Ahoj, vážený divák alebo poslucháč. Práve si si pustil Luživčák podcast, za čo ti veľmi srdečne ďakujeme. Ak by si chcel vedieť, ako fungujeme, tak fungujeme práve vďaka podpore od vás. Podporiť nás môžete na patreon.com, najnovšie už aj so špeciálnym obsahom na aplikácii Toldo a ešte samozrejme bajme kofi. Ďakujeme vám veľmi pekne. Môžeme začať. 3, 2, 1, 0. Čaute, čaute, čaute. Vítajte pri ďalšej epizóde nášho náš zbytočného programu. Povedzme si otvorené, reálne. Program. Ja, ja vždy, keď sa stretnem s niekým takto z televízie, tak ja normálne prirodzené tak klopím oči a tak sa hambím za to, ako my sme proste, že čistý, zbytočný punk, kde nič není, proste všetko je úplne insane. A hlavne je teraz, že, no, no, potom si povieme. Dobre, v prvom rade chcel som začať tým, že obrovský potlesk pre Franka, ktorý, ktorý umil 72 šálok, kde, ale neviem, 100 tisíc pol to je neuveriteľné, je, že fakt, ja som, minulý týždeň sme mali natáčanie a ja som došiel za Frankom ukázať mu hrnček, že aha, čo tam vnútri vyrástlo. To vyzerá ako aragonity. Úplne krásne plety. A potom som ho ja debil, odložil naspäť tam a neumil. A dneska som vošiel do štúdia a uvidel som Franka Čalky, že ší. Proste. Ale pozor, ticho je nič, Nesťažuje si. Už nem, podľa mňa... Ten aragonitový pohár som nenašiel. <hlas> možno sa evolvoval. Možno to... Ja možno to odišlo preč. Možno to odišlo preč. Možno to Vlastných. Budeme no, to no, mať no, ako no, hostia no, za pol roka. Že už je dosť veľký na to, odišiel z domu a osamostatnil sa. Škola začala, vieš <laughs> začala, tak začal rovno do školičky. No dobre. Oču, no, Poču... no hovor, ho, som takto rýchlo doma čistil, pračíš rýchlo varnú konvicu, lebo už sa tiež, ale nie že z hora dolu a z boka na boku sa rebo stala gnát, či sa to volá, keď sa ti prepája. Tak normálne som ju zobral, ne, takú kefu, <laughs> rozbil som to jak ľad. Potom som tam nalial tú vodu z stoma, aby som to dal, dal preč. Ale no tak, tak to je, keď nebývaš vo svojom, že bývate spolubývajúci, tak Niekto teraz za 15 rokov urobiť musí. A vyšlo Môj tam, zlatý, ne? ale ja by som ešte chcela nadviazať, že Frank by mohol niekedy aj k nám prísť. Zahosťovať, ja ti navarím, napečiem a ty môžeš umývať riady týždeň. Takže <laughs> <laughs> hej, bol som tiež znamenovaný na rádiu, kde mali tiež ty vole. Tak, jak my tu zadrbané umývadlo celé. Mm. Možno, možno vidíš, Franka, toto je. My sme si mysleli, že budeme pimpovať Franka ako pasáci, prostitútku a budeme ho dávať ako technika do rôznych vecí, vieš, že nechcete podcast, tak Áno. takto. Ne, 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 Umývača. ako keby. Najmä ste Možno Ale, to je... Oveľa. Šmahel teraz tepuje. Šmahel má tepovacú firmu. Šmáhel. Martin Šmahel, vysekaný, prekrasný. Veš, aký, veš? No. Ale počkej, takže ti príde tepovať, že On. sa vyzlečie? Nie, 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 nie. Lebo Jovinečko to by sa... uh, bol to by sa... u nás nevám, tepovať ešte 5-6 rokov dozadu mm -hmm. uh, a oni vlastne si na tom založili kariéru, že takto chodili a povyzliekali sa. Fakt? Väčšinou si tam nechali tie paničky doma, presne ako ja, že sama na materskej tak sa povyzliekali a vlastne týmto si zaručili, že prišli aj na druhý, tretí. Krát a... a povyzliekali sa, že bolo to v cene, alebo len tak, že jo, teplotu máte, vieš. No áno, takto sa tvárili, že Aha. teplotu je a že sa strašne potia, kým to tepujú, tak sa takto povyzliekali e, do pol pása a tak ti tepovali. A zhodou tam mali rozostavených 12 iphone a jedno gopročko, a bolo to 7 nových štipných Áno, áno, áno. Že dojde, že holý ovinečko, ty, že ne, toto nie, čo točíš, kde točíš, čo mám Ale voliť? vidíš, niekto sa stane stepovača, influencer, alebo teda takýto youtuber a niekto sa z televíznej osobnosti stane stepovačom. Stáva sa. No. Tak, ale tak Martina zapálili proste v tom Survivorovi, to ma, ja otvorené to môžem povedať, keďže sme na mojej platforme, <laughs> kde ma nikto nemôže vyhodiť. Ale tam to bolo také, že ja robím teraz pre Marky vlastne. To je jedno, fuck. Uh, oni, ho, oni, oni ho zapalili hrozne, však on bol veľký moderátor veľkého Survivora. Áno, to máš pravdu. A ten Čech ho zjedol. Ten Čech ho zjedol. Tam bolo, že Martin začal 50-50 a ja presne ja viem všetko a skončilo to tým, že už aj slovenské časti Moderoval ten Čech Hranaty. Jak sa volá? <laughs> on moderuje Očkej, aj súboje. Ja viem, ja viem, ale neviem si spomenúť. Aj bitky moderuje. Bola. To, čo sa chodia repery byť a, a to, tak on to moderuje. Taký Joe Rogan, iš. <laughs> ale horší. No a on skončilo to tým, že ma to tam ani nebol už ku koncu. Normálne, že to bolo až také smutné pozerať, mm -hmm. že prečo. a no, to sú televízory. To oni je, oni no. sa rozhodnú, lenže to bol tiež fakt, že Survivor nešiel vôbec na Slovensku Nemal pozeranosť. Vôbec. Češi to absolútne žrali. No preto žrali. druhú sériu už netočili ani do Markízy, ale lo. do Vojo, no? Iba na Počkajte, chlapci, vy ste tam mali ísť? Nás volali. No. na boku, Vy ste tam mali ísť? Nie. A vy čo tam nejdete? Lebo... Ja to budem pozerať prvýkrát v živote, to budem pozerať. Keď no, bydla, lebo ad ja budem... jedna, že strašne malo peňazí, ale fakt, že veľmi málo. Na to, aby som Pre... išiel žiť do džungle. Áno. Ja, akože nie, že žiť, prežiť do prežiť? džungle. A, a dva, že ešte sa nás snažili, že no ale veď budete mať aspoň akože ten fame, že vám to robí tú slávu. Hovorím, jakú slávu budete dávať na vojo? <rý> <rý> Moja mama má vojo, nikdy to iný. Mýlujem, že ty iného povieš, iného že ešte ja mám vlastný televízor, vlastný kanál, ja nepotrebujem A to ďalšia vec, vieš, dá sa tam fajčiť? Áno. <rý> <rý> To je to bola má úplne prvá otázka. Dobrý deň, že chcete Survivor? Dobre, jasne, budem tam moc akože fajčiť. Ako, veľa ľudí podľa mňa zvažuje, že nebudem mať čo jesť a vy si dávate takéto, že málo pozeranosť, nemôžem fajčiť. No a tak ešte odrežím od mojej roboty, mm -hmm. akože na bohu ako dlho. Ne nezaplatia mi ani v podstate, ani to, čo si viem zarobiť od svojho roboty. Ale pozor, vysekáš sa tam za 3 mesiace. To je to, no, to, je, to to je, to je kvôli sa... tomu. Ja som tam chcel kvôli tomu, že proste by som za prvé schudol, asi by som prestal fajčiť, lebo ich odpovedť bola, že na no, ne, ne, môžete tam fajčiť. Oni by ma asi vyhodili, aby som sa snažil, aby som tam roloval nejaké banánové šupky alebo Teba niečo, kokosové tieto. Doslova, aby si ma našel. našiel, si vyhodil, ako si kokos, nejakého kraba proste, že čo robiť? Ja neviem, proste, neviem. Potrebujem fajčiť. Toto išlo vycúcať, je to šťavná. Čau. Ale podľa mňa tebe by tam bolo dobre, lebo ty sa vyžívaš v takýchto živočíchoch. Ale to je pravda, akože, no. Tak ale rozdiel to mať doma v terárku a spať s tým. Ako ja som trošku nervózna, že to mám za hlavou. Ale, ale dobre, budem vám veriť. Bol, bol smedný pred smedný. týmto prenosom. To, máš, to máš celý nasratý, že zviera není vec som to. Celý život som buď fuj, alebo to. Minulý týždeň jedol, takže tento týždeň pije. Tak. Aha, dobre, čiže ešte má a svoje a rezervy. budúci týždeň bude kakať a potom o mesiac bude hladný. Co? Potom ešte zlečie kožu. Ešte zlečie kožu raz. Bude Aj tieto biele? Albíny? Áno. Všetky, jasnačka. On, on rásno, nie je albín, to... on je tak geneticky vypestovaný, aby bol... On není bielý. Není bielý, on je... Nebuď voči nemu Není tým, Dobre. že... že My sme rasistický program, ale... nie. Není to tak, no, tak že by nemal, nemal pigment, ale práve, že má všetok pigment bielý. Je, wow. je vyšľachtený na to, aby bol z neho bielý. Preto nemá červené tie albínske očka, lebo to sa ti stane, keď vlastne si albín, tak máš strátiš pigment aj v dúhovke. Máš tie červené oči. Jak ja vás milujem, ja viem, prečo vás toľko mladých pozera, lebo vy normálne viete, vy by ste aj prírodovedno vedecký dokument vedeli. A neviem, tý... či nás mladí vôbec. Podľa mňa naša, naša, na, my máme našu cieľovku. V ľudia s vysokou školou okolo 30. Fakt. S vysokou školou to ti ako, akože tak nejak... Bože, no, to ma dá ti... nazvať to... uh, regulérna vysoká škola. Inak A... sme tu traja. Ak diplom, nie... jak ja, tak... Kde Ja ho neviem, vyšla, ja ho neviem, ja ho neviem va, nájsť pri sám Bohu no, už asi 3 roky. Neviem. A to ja si odkladám. A to si sa držala dlho. <laughs> no Večina z preto... nás to nevie nájsť že hneď po škole. No pretože ja som začala raz do týždňa učiť uh, na mazmediálke a tam vlastne to odo mňa chceli a už tretí rok to tam hľadám a neviem to nájsť. Takže Ale možno môžem ho nemám dlhšie. Ďalej. Ďalej. Ja mám taký pocit, že bude tak, že doma u mami. Ty Lebo ja si slavý. pamätám, že moja mama mala taký ten veľký šanon, no každom kde mala všetky tie rodné listy vysvečenia, a vysvedčenia, všetky, diplomy, presne, diplomy, tak presne. A myslím, že keď som dostal ešte v ten deň, jak sme išli z toho SNDčka vlastne do tej reštaurácie, kde sme mali uh -huh. ten obec slávnostný som odozdal, mám, tu máš môj diplom. A keby slavý. to náhodou na mňa prišlo, tak viem, kde je. Dobre. U... Som jediný, koho mama ša... nám sama o sebe. Nie, prepač, mami, prepač. <laughs> prepač to bol <bylo laughs> Tvoja Mami, super. To bol iba vtip, dobre, prosím to. Tvoja mama píše knihy, ona je super. Áno, áno. Teď teraz mi volala, či jednu nevydám. Povinné knihy. ty na, máš napísať, alebo ty Nie, jej, vydať, jej máš vydať knihu? Vydať. Wow, to je takýto rodinný, kamarádsky biznis celé? Nie, poslal ju Dority hneď. <laughs> Nie, ale ty keď vydáš uh, knihu, ktorú jeho mama napíše, ja to budem zase moderovať. to ako to. Minule, vieš? To to. Takže oh. vlastne vieme si to tu prerozdeliť. A ja sa budem tváriť, že som ju čítal. Čiže svet je v rovnováhe. Áno, presne, svet, je, absolútne v rovnováhe. Začíname nový systém našich ľudí? Čo? Áno! Prečo však? Ale... všetci veľmi chudobní, vieš, že daj mu 20, to je náš človek, lebo nemá na Ale nikakom. ty vieš, ty už ideš po línii, že ty len upratuješ a umývaš riady. Žiadne zvukáčanie. ale myslím, že Franky keby umýval hore bez máš v rôzne fetiše, takže... Aha, Práve tým... že manželia, manželia si budú... Ja! A ty si si vázil, áno. čo máš doma. To od starého. Ale nie, Franky, jak, je jak, úplne dobre. Jak ženy, ono, nemôžeš mať peknú operku pre dieťa, lebo je to danger, danger, mhm. lebo proste sa tam niečo, akože... Áno, je taká kategória, m, áno, v takých filmov. tak <laughs> Jasné, operky sú normálne kategória. Milvky... Operky, počkaj, počkaj, oper, počkaj. To? Je porno od oper. A majú tam aj to dieťa v tom porne? väčšinou iba na začiatku. Počkaj, myslíš... Lebo už... nie, to je veľmi dôležitá súčasť toho babysittingu, že sa aj staráš o to dieta. No tak to je asi na začiatku a potom už keď dojde na No dúfam, že sú to veci. umelé deti. Dúfam, Aleko... že sú to babetka, ktoré sú umelohmotné. Lebo ináč to zapadá... Neviem, do... to je čas, ktorú preskakujem. S ja... hodou náhod, keď som povedal, že za to môžeš ísť do veze. Okay. <laughs> jak sme sa dostali a preskočili sme. Na porno, ale dobre. Ono Detské to... porno, to je hodšie. Je... No, 6 to minútových zostrihov na Pornhub nebýva, veš, teba vo full filmoch býva. No. Okay. To už si ja zase neplatím. Lebo to je celý segment, že proste nie, nie až tak atraktívne operky. Ktoré veľmi, <laughs> veľmi si vážia. <laughs> to je jaká skrátka, nie až tak nie atraktívne. Až tak. <laughs> Inak nechceš byť operka v kategórii nie až tak atraktívne. Nie. podľa mňa, nie? Ale zase ja majú ja osobne, prišby. ja osobne by som nechcel byť atraktívna operka, lebo si viem predstaviť, že niektorí z tých tí vole typkov budú strašne slizóni a nechuťaci. Asi vlastne v jeho dome, alebo neviem. Chcel by som byť atraktívna operka, ale vyzbrojená na minimálne 9 rokov jiu -jitsu. S tým, že dojde chlap za tebou a cítiš, že ti dýcha na krk a zrazu cítiš, že proste ti dýcha na pety, lebo si si dal lakedy alebo niečo podobné. Tak, radšej by som bol neatraktívna operka. Taká normálna, dobrá, 60-ročná teta. Čo ju vyhodili, lebo bola príliš prísna škôlke. <tým> aj slovenskej štátnej. Čiže doslova, vieš, do... Mussolini. Dojde, rozkopne dvere. Ticho! A deti vedia hneď, no, sedíme celá rodina na galči, a dobrý. Dobrý, dobrý. <skrý> áno, áno. Minulý týždeň sme mali inak prvé rodičovské a sedeli sme tam takto v tichu. Hortinu <skrý> 40 <skrý> minút, ale zase bolo všetko povedané. Akože, kto by chcel z nás troch mať 25 detí dennodenne, 5 krát do týždňa na starosti? Nikto. Preto sme si to nevybrali Ak. ako zamestnanie. ono je to celkom pohode. Ale nevieš ešte, kde skočíme. No ve, to je to. Inak vlastne možno skončíme pri tepovaní, možno v materskej škôlke. Umývanie riadov. Umývanie riadov. Neatraktívne operky. Ja by som vedel byť veľmi neatraktívna operka. Teraz jo, jo, jo. Ale s tebou by bola aspoň sranda. Ináč, hej, toto je prúser, ty kokos. Toto je problém, ktorý mám na detskom ihrisku teraz momentálne. Te tam obťažujú matky? Nie, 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 nie. Matky sú Uh, deti, proste som, som ten, ten vtipný ujo. Jaj, že tam som zabávaš? Na ži, hej, žiadny rešpekt, absolútne. Ale inak vieš, vieš si predstaviť, že ty by si teraz chodil na pieskoviska a že euro, poprosím, euro tuto do, do šiltovky. Normálne si klobúk. No? A polož si klobúk a že dobre, hodinu zabavím vaše deti. Toto je normálne, že už, už dneska som mal normálne problém sa ako keby že sústrediť na Arturka, lebo som mal 4-5 ďalších proste Môj zlatý. malých devčatiek, ktoré boli proste, že u Jo Arturkovatec u Artur, ešte toto ešte toto ešte toto ešte toto to znamená to šetko, že ty by si vlastne mohol rozšíriť svoje portfólium, že by si mohol robiť e, speváka a e, zabávača pre malé deti a chodiť s tým to, po, po koncertoch práchy. že no Veď to vieme si... Miro ja. Jaroš Budem sa volať Miro Charoš. <laughs> Ale vy keby ste chodili spolu, tak ty by si bol zase tá antikoncepcia pre všetkých rodičov, ktorí e, vlastne váhajú či mať ďalšie, alebo pre všetky páry, ktoré by sa tam dostali nejako so svojimi že netierkami a podobne, že ešte nemáte deti, tak ty by mm -hmm. si rozprával tieto svoje vtipy. Že? Ja by som to rozprával rodičom a ty by si bavil deti. Mm -hmm. Jasne, ja a Peťo Gertner. Hm. My, dva, mm. my, dva, my dva, ešte Peťo Gertner spisovateľ, kamarát, babko herec tiež. Tá. Ten má aký vzťah k deťom? No, on má tiež tri, tri svoje, dve. A neviem, so, či nečaká ďalšie. Áno, áno. Aha, A... ale vie o tom, hej? Hej, hej, hej. Dobre. Jeho žena určite. A oni sú, on je zase, on je majster pieskoviska. On dojde, oni si z domu donesú vlastné, oni si nesú vlastné lopaty z domu. Normálne také tie detské malé, ale vlast, akože je to seriózny prístroj. Po svete plastových maličkých veci donesieš tam takto pred Artúra žmalé hrable. Mm -hmm. wow. Se, poď, poď s týmto šikanovať deti absolútne a byť ich takto po hlava. no a oni sú fakt Gertnerovci ja to otvorene poviem, to sú že surika tým linských niv <laughs> oni sa dokážu prekopať normálne to je neuveriteľné. Peťo len takto sedí a robí jamu sám, mm -hmm. čo znamená, že automaticky každé jedno decko k nemu gravituje brutálne. Milujem. Ty, ty keď si niečo robíš sám a, a si taký, že nehajte ma všetci na pokoj. Áno. Všetci z malou lopatkou. Môžem pomôcť? Môžem pomôcť? Ne, nechcem pomôcť. Ja si robím jamu. normálne, že... Yes. Oh, takže oni vykopú normálne za chvíľku. Už sme mali, že za niekoľko minút sa dokážu dostať na podložie. Že konec pieska. To... A zistili sme, u nás na Nivách máme podlože vysoké co a teraz ako Artur. Mm -hmm. Celý Artur. Mm -hmm. je, je tam bol šiel. Pies piesku. Normálne že brutálne veľa toho máme. No a ja som potom mimo ihriskoví, lebo ja do piesku nechodím, priznám sa. Není to moja vôbec obľúbená substancia. Nenávidím to. Nestačí Vieslo? že, hej, nenávidím peklo. Mm -hmm. Ja úplne, že aj tým, že mám exémy a toto, proste ja som okamžite celý iči Pre ja... vôbec nie som plážovo morský človek. Že nie? Toto vôbec nie. Tak ja zase, keď už som akože v tom morskom móde, tak ja som dobré, ale milujem tie kamienky, ale naše deti úplne sú pieskové. Tie by sa He? tiež prekopali. Mhm. Takže, takže... Surikaty. No? Proste surikaty maličké. Vidíš, pozera sa všetko v poriadku, tak to len niečo robí, pozrie sa druhýkrát, už nikde. Nikde. Ja mám <laughs> Kde si? Zakopali ma. you <laughs> Dobre, predstavíme hostia. Ja? Nejakú pol hodinu Áno, mohli by sme. ja, že to tu vôbec nefunguje. Som si myslela. Nie, my predstavujeme. veľmi špeciálneho, špeciálneho, špeciálnu hostku dneska. Špeciálneho veľmi typu. Lenka Demnarová. Veľký potlesk. Druhý už Čaute. Teraz aj naozaj budeš v Frenkčí stlačí gombík tam sa ozve Ale aj sebe môžeš stlačiť gombík. Ale aj sebe ináč, aj môžeš Dovolujeme Frank na začiatku, môžeš dať potlesk. Frank, ja keď, kým skončí? tento program a zistím, čo ty všetko dokážeš a vieš a dokážeš ovládať, tak ja sa do teba možno naozaj zamilujem. On je magnificentný umývať riady, počkaj. Ty si ochotný, nabíjačku si mi zapojil, umývať riady vieš, potlesk vieš dávať. A koľko on to striha, keď to striha? Neviem, František, povedz, lebo teraz máme umelé inteligencia, tieto srandy, to si načala vážnu tému. Koľko teraz strihaš, Frank, jednu epizódu? Ale pravdu, teraz nás neodrbávaj. Pravdu povedz. Vieš čo, v rámci jedného dňa to zvládnem vždycky. Ale vy to vôbec strihate? Vy to nepúšťate tak rau? Celé? Snažíme je sa tam, čo najviac je tam, 4 teraz ide. Je to čo najviac, ale sú tam občas nejaké miesta, ktoré treba povystrihávať. Ale hlavne to strihaš kvôli tomu, že vlastne ideme na 5 kamier. 4. Čiže skôr ten strih je ten, že preblikávanie medzi kamerami. Aby, rozumiem, vždy, aby... Vždy rozprával ten, kto rozpráva. Nie, to, tak, to, to bol, konkrétne ale... už robí AI. Ja... To už robí umelá inteligencia? Oh, ja, už ja sa naozaj dejú tieto veci. Ja, úplne ja mimo. Je to, je to, brutál. Ja som teraz písal umelej inteligencie, nech mi vyrobí scenár na video. Čo? A dala mi čo dobrý scenár. Dobrý. A, Seriózne. A to pošleš akože komu? Na akú e-mailovú adresu? Nič, čo? normálne. Juka mi dala takto počítať. Už tam bolo, Tomáš že, GPT, práve sa s ním rozpráva, že napíš mu hoci čo. a je, napíš mi vtipné video. Bum, ale že dobre, fakt, akože nerobím si srandu, Fakt, že pointa veľmi dobrá. S, slovník erudovaný, že krásne. A fakt, čo že budeme robiť, keď to... Dalo to, to také prirovnanie, že chute sa miešajú ako dvaja milenci v Shakespeareovskej hre. Mi napísal. Poči... prisahám. Nie, po slovensky, po anglicky samozrejme, Aho. ale čak potom si to vieš. Ale akože fakt veľmi erudované tak ja som chcel, že premrštené, až také, že nechda také také, až, až, až veľmi hlúpe, sofistikované vety a išiel bomby. Fakt išiel, wow. že... Wow, tak dobre. Bude to sranda. Toto ešte bude veľká sranda. A to kedy tak uh, myslíte, <laughs> že Už? to príde? Už? Už sme tu? A keď nás to nahradí? Mhm. Uh -huh. Už nahradi asi nenahradí nikdy. No dobre. Ale akože pracovať si ty môžeš, no jasné, to schytíš a ideš. Presne ako Kubo. Skôr to behalo s tými onymi. tými so, podľa mňa školský systém. Aj tam to bude? No však už... Však. No, tak referáte ti tam vie písať kráľovský, vieš. Však akože pokiaľ som sa k tomu dostal ja ako absolútny proste hlupák technologicky, tak decka to vedia ovládať podľa mňa, že... Trej, ako náhle vieš písať, tak to vieš ovládať. Dobre, je a ako to dopadne s tými americkými hollywoodskými hercami, ktorí teraz proti tomu extrémne nejak tam broja? Že nechcú, aby boli nahradení umelou inteligenciou? To je zaujímavá, to je zaujímavá vec, no. Lebo tam vlastne... A tam ide o to, že tam vlastne tvára. sa naskenuje tvoja Ani... tvára, oni už vedia, že zahráte voľby. Potom ich hoci, už nepovedám oci, kde vieš, to už si, si robia wow. čo. To, to, to si potom čo robia hoci Kto viacej zaplatí alebo tak. Podľa, len to je tá vec, že či môžeš mať nejaké morálne klauzuly v zmluve. Vieš, že či ty môžeš povedať, že je dobre, ja vám prenechávam svoju digitálnu kópiu, môžete s ňou robiť čo chcete. Ano, ale ale ja to vždy musím odsúhlasiť. Reklamu na... Keď budeš tak akože. To je presne tá vec. Že v ten deň, ako zomreš, tak budeš na škatule alebo reaktívne. Ha! Ja, o, a predávať O, o to boli v podstate dve, dve veľmi dobré epizódy v Black Mirror. Mm -hmm. Jedna bola z Miley Cyrus, čo v podstate ju skopirovali celú jej podobu a dali ju do hračiek a takýchto vecí. Mm -hmm. A aj bola, spievala ako hologram na stage-och a neviem čo. A druhá bola, že u, u umelou inteligenciou vytvorený seriál každý diel je iný a je priamo pre teba robený s tvojimi postavami a tam bola Salma Hajek, že sa išla súdiť s nimi, sa chcela, lebo využili jej podobu a takéto haluze. Ty vole. A toto podľa mňa bude. Akože toto Uč, podľa učite, mňa bude... Určite k tomuto. Pôjdeme k tomu, že vlastne všetci títo Ironmenovia a tak ty už nepotrebuješ toho Roberta. D... Na Avatar už nepotrebuješ herca. Na Avatar nepotrebuješ, nepotrebuješ <laughs> Ale ja potrebujem Roberta Downey juniora občas doma. Ja by som ho úplne že brala. E, <laughs> <laughs> by On je super. Je to veľmi sympatický muž. Veľmi sympatický. Takže keď nebude ma čo robiť, môže oblietávať a môže chodiť takto do domácnosti. Ja napríklad nikdy som nebol fanúšik Breda Pita. Z, z nejakého dôvodu mi nie je sympatický. ale Robert Downey Jr. a Johnny Depp absolútne blúkajú. ja. A všetci hrajú tú istú kartu. Posledný Bad Boys of Hollywood. Johnny Depp už nie, lebo však teraz nebude. Zoznámte sa Joe Black. Čo? Zoznámte sa Joe Black. Hej, taký je, film, je, film s Bradom Film, Breda Pita hey? ako herca. Okay. A okrem iného tam hrá strašne veľa iných dobrých hercov. Áno. No, a, a počkajte, ktorý... ešte keď sme nie. pri Johnny Deppovi, tak no. ako dopadla tá kauza v že som neprišiel teda? Ja aj sem, tuto Čo mal koncertovať, áno. No, ne... Prišiel. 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 Ale... Oni odohrali koncert deň predtým v Brne. Áno. Normálne celý Hollywood Vampires. A na druhý deň mali hrať v... Áno, tam. Na nejakom amfiteátri. Ne? Tam pri Strica, tam... pri... áno. Zvolenská uh, Slatina? Áno, áno. A áno. tam už vlastne aj rok predtým sa mal udiať nejaký, no tam sú skrátka tí organizátori oje. Či. Oni už takto raz zorganizovali jeden festival, ktorý sa neudial a ani nevrátili ľuďom poriadne lístky a tak. Ak už viem, kde si nezahráme. A... Ale vlastne asi by sme si tam nezahrali. Aj tak. <laughs> no a tuto už, už pred tým koncertom bolo strašne veľa hejtu smerom na organizátorov tohto koncertu, že, že ľudia nekupujte si lístky, že to sa, ani neudeje sa to, lebo to není možné. a Aj tak bolo, že keď prišli keď videli tak technický stav toho amfiteátru, Ip. tak povedali, že v žiadnom prípade zbalili sa a odišli. A potom neodohrali Budapešť ešte. Jaj? Z neodohrali aj. neodohrali z iného dôvodu. Úplne z nejakého iného dôvodu tiež neodohrali Budapešť. A že písali aj oni vyjadrenie na stránku, že to nemalo žiadne, žiaden súvis. Jo, jo, jo. Tak to by som tiež napísal, kebyže to má súvis. <laughs> <Hej>. <laughs> Prečo inak že akože niekto si lajsne toto, že vlastne takto odžubáva ľudí? Nechápem to. absolútne. nechápem. No dobre, ale, akože ale, ti... ale toto Vieš, čo stále... sa stalo v Naramštajne? Nie. V na stalo pivo, že 10 eur. Opatrne, ale... De... robil chudic. Počkajte, to je to, čo nedostali jedlo? Uh, aj, to Kapevá? neviem. Ako to bol malifak. Najväčší Aha. odr- viem, že bol s pohármi. Že bola nejaká, že 6 eur záloha za pohár, 4 eur a stalo pivo. Nie. A čo ja vám, potom hoďa. išli ľudia vrátiť poháre a povedali im, že nemajú peniaze. Že si musia nechať poháre. Môžem. A teraz hovoríš, že tam máš 70 tisíc ľudí. Ty vole. A každý má pohár, ktorý si musí odnieť. Ne, ale vieš čo, toto ma vždy fascinovalo, že máte tú inteligenciu na to, že vymyslieť si nejaký takto uh, oni. Najlepšie no, zarába na sprostosti ľudí, skratka. ako, ako naho nemáš máš chrbtovú kosti, bohatá do 24 hodín. Hey, ale toto je stále ten môj problém, už sme to veľakrát riešili, je to strašne krátko zrake a ja to nepochopím. Nepochopím to, že napríklad aj fakt, že v rozmenené na drobnom, teraz mali sme tu uh, Barboru Piešovú, vyhrala mm -hmm. mm -hmm. su super chalan, baba. A... <laughs> Ahoj. Čau. A... Nechala ti šutovku, no. Ja viem. Ona je super, ja mám jej knižku. Ona má knihu. Ona, moderovala sme jej krst a je to vlastne knižka okay. básničiek. Fakt? Mm -hmm. Ona je výborná a nádherne spieva. A to sa nám ani nepovedala. Vidíš, no, tak nestihli ste. ste. Nestihli sme za tri a Ale veď vy ste podľa... Vy ste podľa mňa presný opak nejakej talk show, že vy sa nepýtate ľudí, že hmm. poďme si povedať, čo máš v živote nové. Keď ale druhýkrát, keď to druhýkrát. <laughs> áno, áno, keď to náhodou príde sa. Ale to je taká, len taká tá slušná, čo máš nové, OK, dobré. dobre. Dobre, mm -hmm. poďme no, ďalej. Á. No ale vráťme sa k barborke. No a s som mal vlastne rozhovor tiež o, o takýchto odrboch a o tomto. A ja napríklad uh, si myslím, že... Je to hlúpe a krátko krátkozraké. Napríklad, keď si to rozmeníš na drobné, mm. hej, mňa niekto odrbe o peniaze, hej. Ja som celkom confident v sebe, ja si tie peniaze naspäť zarobím. Mm -hmm. Možno mi to bude trvať chvíľku, možno to bude nejaký fuck up, ale ja si svoje peniaze viem zarobiť. Viem si robiť turné, viem, keď bude najhoršie, viem ísť niekde pracovať, akože není problém. Mm -hmm. Ale ty, keď mňa odrbeš že raz o peniaze... Mm -hmm a ja s tebou už nikdy v živote nebudem robiť, máš oveľa menej peniazí, ako keby si ma neodrboval peniaze a zostal so mnou dlhodobo robiť a ja ti generujem tie peniaze 10-20 rokov. Inek, ako promotérovi, nie si ale, si alebo niekomu. Je to je, je pre mňa nepochopiteľné, keď ťa zapali nejaký promotér nejakého hey. klubu s tým, že máte mať vystúpenie, dojdeš a ty ho nemáš, on ťa nevy, alebo dáš, ale on ťa nevyfakturuje s tým, že viete čo, že, a my sme sa dohadali a nie sú teraz peniaze, však a čo. A ty, že dobre, okej, okay, tak už v živote s tebou nebudem robiť, tak chlap prišiel o tisíce eur, mm -hmm. ktoré som mnou mohol normálne robiť. Nie lebo každý tvoje, tie... Lebo z toho, že by je tak mal, je na 105. Áno, je na áno. Keď, keď nás odrúbia na stand-up, tak ti tam už nikto nedojde. Mm -hmm. Nie, že, nie, že nikto, žiadna skupina, nikto. Dá, dáme si záležať, že keď budem vidieť, že chalani, pra, kamoši z Prahy budú v tvojej venue a viem, že odrúbia ja si dám záležať, že im napíšem a poviem chalani, ani tam nechoďte, alebo dajte si peniaze dopredu, alebo hoci čo. Nedáva mi to zmysel, že keď ma raz ma odrobilo 10 tisíc, že to je super, ale si sa pripravil v horizonte 20-30 rokov o oveľa väčšie peniaze, uh -huh. lebo to je to, čo robíme. Uh -huh. Proste každý zarába peniaze, každý je na tom rebríčku niekde, každý niečo z niekoho má. Keď sa oklameš, tak sám seba vyhodí z toho, z toho reťazca. Čiže keď ti bude volať tým. Slatina z Volenska... Jasné, tak... není problém, klúdne. Pre vás Charita. Fakt Charita. Viem, že ste na tom zle. Viem, ano. že ste na tom zle. Veľa vás ľudí nemá rado. To je ako robiť koncert pre Ukrajinu. Ideme, ideme. Počúvajte, ideme aj teraz napadlo, vy ste boli v Brne vystupovať, vám tam ľudia rozumejú česky, ale tam prídu iba Slováci. 80% Slováci. Ale čo si rozumieš? Alebo tak 70-30. Trošku reálie musíš poupravovať, vieš, mm -hmm. že nevedia, kde je Maduár a podobne. Aha, jasné. No. Ale ináč, akože úplne, ak mám byť úplne úprimný, aj v Prahe, aj v Brne 80% publika sú východniary. Zo Slovenska? Mhm. Mm mm -hmm. Normálne východniary. Proste normálne. Tam môžeš ísť tie sety, čo máš Košice Prešov oblúbené, Áno. tak to tam môžeš ísť a budeš mať 100% úspech v Prahe. Lebo, a chod, už ešte toto mi vysvetlíte, moderátorka pýta sa, uh, vy hneď viete, že úspech je, keď sa za minútu už smejú? Vieš tú náladu, vieš aká je. Milujem, povodí, Bože, ja by ja som keď, sa pokakala. Ale, ale aj keď, keď je keď zle, svoj. tak ty ich musíš vyhrať, vieš. Vy ste zlatká. Musíš ich vyhrať, aj keď si že zle, že doslova, že prídeš a netrafíš a, a nahneváš, <laughs> tak vieš. <laughs> že, <laughs> neváš. Neváš? Nahneváš. Nahneváš? No, ja, ja som mal pani, že čo mi prišla ukázať fakáča Takto, cez, cez, zo zadnej Počkej, rady. Počkaj, vystúpenia? počas vystúpenia sa pani pretlačila, išla po boku, stará pani, fakt. Išla po boku, schodíky, prešla. A išla pomaly strašne preč pre chyba, že išla pomaly, <laughs> mal som na ňu, že 3 minúty som ju roztoval do chrbta, a pokiaľ chudina išla tak to... Normálne mne ja bolo až ťažko. Až mne bolo ťažko z toho, ako ona chudia nemá slovo, ja mám mikrofón. <laughs> <laughs> Takže... Ukázala fakáča, začala si vojnu, čo je, na to nezaujíma vôbec. V tom momente je to, že dobre, okej, okay, ideme. Yes. Of. Ja, mám, ja, ja, to mám rád napríklad na začiatok. Ja mám na začiatku veľmi rád vtipy na politiku, vtipy na postihnutých, vtipy na toto. <laughs> a nie, že na. Proste sú to stále moje veľmi inteligentné vtipy, ale je to veľmi krásne, to proste napríklad, fakt keď mám vtip niekde, kde mám nejakého vozičkára a ten vtip je o niečom úplne inom a niekto sa postaví, že to si snad nejdeš robiť srandu s vozičkárov. Viem, že je hlupý lebo nepochopil ten mm. vtip a presne viem, že... Okay. A takto sa ti tam aj postavia? Jasne. jasne. Aj ten takto kričia, to jasne je, je neuveriteľné. Ale vám ja v námestovom. <laughs> nie, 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 všade. Akože to je normálna vec, ten stand-up je trošičku živší. A ja napríklad sa aj pýtam, ja sa pýtam publika hneď na začiatku, aj keď vychádza, mám taký začiatok, kto je Skadial, toto, trošičku je to také intimnejšie ako ako divadlo, kde sa tváriš, že ich nemáš. Veš, uh -huh. tam je to fakt, že tu uh -huh. je to uh -huh. také surové. Čo znamená, že ty keď chceš, aby oni boli živí, tak oni majú tiež ten pocit a viac menej plné právo ti proste niečo vykriknúť. Dôležité, aby proste oni neboli vtipnejší ako ty, to uh -huh. je dôležité. Uh -huh. Alebo keď je niekto vtipnejší, že zabije brutálne z publika, tak to acknowledge a netvár sa, že, že musíš byť proste naozajstný tam. To je podľa mňa tá vec, ktorú fakt... Oni veľmi majú radiť tie publika, že si autentický. Keď ju mm -hmm. robíš fuck up, tak povieš, že som fuck up. Keď sa zabreptáš, tak sa netvariš. ne. presný opak divadla. Mm -hmm. Nič nezahrávaš, nič nejde po koberec. Všetko je proste, že naozaj tak naopak. No dobre. Aj po Harabinovi pani mi utekla vlastne. Vrátili listky. No, ja som mal vtip na Harabina na začiatku, dve pani sa postavili a išli len za manažerkou a že dali naspäť peniaze. Že prvé dve minúty šou. Manažerka hrdá vypletila a poslala ich preč, lebo tak sa to robí. Tak sa to robí. Yes. Tak, tak sa to delá, vieš. Takže u Lúžinu ti ešte aj vrátia peniaze, keď sa ti nepačí. Áno, áno. Pomôcť to byť na začiatku. A nemôžeš prísť po šo, že nepačilo sa mi. <sík> aj, na aj, dve dve hodiny sa Tak teda keď v reštaurácii zožereš rezen zo zemi, ak mi povieš, nechutilo mi. <sík> dajte mi naspäť, oné. Alebo dajte mi ešte jeden rezen, čo mi nechutilo. Áno. Yes. <sík> <sík> no, ešte jeden vás <sík> <sík> Že skúsim, či bude lepší. Sa to kuchár musí raz naučiť. Ty vraciaš jedlo v reštike? Stalo sa ti niekedy, že sa vrátile? Stalo sa ti niekedy, že si bola táža, prosím vás? Nie, no. ešte nikdy, tak. ale povedala som, že bolo mi málo. A tak mi <laughs> ale ja som asi taká, že mne je tak trapné, že by som niekoho uprosila, aby mi to ešte, akože doniesol zadarmo, že ja si to objednám ešte raz, keď mi je málo. Hm. No. Ja som raz vrátil, lebo mi donesli, že normálne zmrznuté meso v burgery. Nie! Hej, normálne bolo studené vo vnútri ešte. Tak to je ale, že extrém. Na gril tako neprepiekol dosť a som hryzol do bur burgera ešte postudený a vnútri ešte kryšta. Tak, lebo to sa napríklad robí, keď robíš na grille burger na zatváracom trégrí, mhm. že dáš na tú onu, dáš do stredu kocku ľadu. Čo? Mhm. Keď pečeš burger, tak položíš ho na grill ano. a navrh do stredu dáš kocku ľadu, aby sa ti nepresúšil. Wow. Toto bolo spiske krásne, novej v spiske v živote tam podľa mňa nikto nepočul ako do nabúrky. Potom dáš prečke, to otočíš, ale zostane ti také rúžovúčky vlastne a šťavnaté. Ale, nebolo, ale hej, asi, to, asi, asi to, to, to nebolo. Toto ako... Asi to nebolo. Mne sa táta. veľmi páči u vás, že vy menujete konkrétne vždy. Námestovo pozdravujeme Spišku novú ves. Uh, vy by ste mohli byť takí tí foodblogeri, čo, čo varujú, že sem nechoď. Ale... A tak iné nemáme. Není. Není na Slovensku. No veď, Neni. ja neviem, čo ne, nezaplníš dieru ty. Veď, ty výborne váriš. Aj rád varíš, nie? Hej, ale ja sa napríklad nestiažujem nikdy v reštauráciách. Ani ja, inak Život ja som taký je... slušný. Život, Právne. to neexistuje. Neviem, čo by si mi musel doniesť, hmm. aby som sa sťažoval. Ani ja. Môj trest je, že už neprídem. Klasicky, tradične. To je môj trest. Ale ja som si všimla na sebe, že ja v poslednej dobe asi väčší problém mám s tými čašníkmi. Že keď na mňa je niekto nepríjemný, tak ja už tam proste neprídem. Aj keby Asne. mi tam akože chutilo, tak som taká, že... Mm -mm. A jak môžu byť na teba niekto nepríjemný pre Boha? A tak akože... Uh... Že na nás chápem, že vieš, že si škaredý chlap, tam sedíš a hoci čo, ale... Vy nie ste škaredý chlap. No hej, ale vo svete krásnych žien, akože býva, býva vo niekto... Vo svete že... krásnych žien sú že škaredý chlapci. Vieš, býva niekto nepríjemný, to je ako kebyže že Veronika Ostrihanová, že niekto na mňa zazeral, že na teba... Stavím sa, že nie. Stavím sa, že nie. Stavím sa, že celý den boli na teba všetci extrémne milí, kto ťa stretol. Lebo proste žiariš nádherov a kade prejdeš si ako výle. To je svet krásnych žen. Bože, proste. ty si super. Niekde... Je to čo je dnes za deň. Mne dnes taký pán priviezol auto. Poddeľok. Vytepované a vyčistené a potom mi písal sms že keby ste neboli vydatá, tak vás aj pozvem niekam. Ja že, čo sa tu deje? Mm. A, tak... No a ešte keby riady umýl chalam. Ale pozor, nie, akože musela som zaplatiť, nebolo to zadarmo, takže. Hm. Keby, keby ste neboli vydatá, tak vás čakám na zadnom sedadle. Skočím takto s chloroformom na Dobre vedieť, Miško. Dobre vedieť. Inak otázka je, že keby som nebola vydatá, či ja vôbec mám auto, lebo ja by som bola taký velice, že bývam niekde v strede mesta, všade chodím, ja neviem, na kolobežke. Ale... Peso, peso. mal takýto plán. Predal všetky auta a chcel chodiť len na to malom Škoda elektrické Citygo. Čo sa no, pre... a čo sa stalo? Sa na neho to zavesila to nejaká? A... Ešte zistil ne? zrazu, že sa musí dieliť od niekoho druhého tým, takže podľa mňa, keď si štvrtýkrát zabudneš laptop v tom aute, alebo mm -hmm. tam necháš kávu, alebo niečo, tak si aha, chápem, prečo ľudia majú vlastné auta, ja viem, aby som si mohol nechať veci v kufri. A potom ich tam našiel. Nie, že mi píšu, že mám pokutu, lebo som nechal niečo v kufri. V šerovanom autičku. To je to, no. Že to si požičiaš, ak bicykel Potom to musíš vrátiť v tom istom stave. Nemôžeš... A bez tých vecí. A bez vecí a vždy si niečo zabudneš v aute. Vždy si ne... Áno, jasné. Skamujeme. Vždy. Tak lebo tam žijeme. Ano. Vieš, tam deti proste e, sa s prepačením vyzlečú, nechajú mi tam tašky, potom na druhý deň mi môj muž píše, keď som v Teleráne od 5, že halo, nemáme tašku do školy a že sorry, nikto si nevybral, tak uh -huh. nie je to môj problém. Daj, <laughs> tak ide bez tašky. Jasné, nech sa nesú v rukách. No. <laughs> <laughs> Také len previažeš tým šnúrkom, ano. vieš, ak sa kedy nosilo. Áno, tak sa to nosilo, Opasok, vieš. čo to bolo. Áno, presne tak to bolo. To my ešte pamätáme. To my ešte, čo si... Predstav som... si, že ti nevychádzala dierka. <laughs> tak. <laughs> Dobre, tak matika, dneska nebude. Predstav <laughs> si, že nevychádzala dierka. Inak, ale slovné spojenie, že nevychádza ti dierka, som ešte asi nepočula prvýkrát. Fakt? Uh -huh. ty nemáš opasky na dierky. <laughs> tak ale neviem, mi nenapadlo, že nevychádza. To ma naučil môj kamarát, proktolog. Hm? Proktolog? <laughs> <laughs> nevychádza mi dierka. <laughs> Je zložitá. Ja som bežne medzi dvoma dierkami, vieš, na jednej mi je to úzke, na druhej mi to žgate padajú. Môj zlatý. Ja som sa tak zlákol. Tak si dobre. Fakt som gade... sa Frank teraz zlákol, kam pôjde táto veta. <laughs> Strašne som sa zlákol. <laughs> že <laughs> budeme musieť ozonovať tú klimu. <laughs> ja som teraz auto objednal na ozonové čistenie vnútra. Na čo? Joe Trendy mi tam pustil tú pesničku Rytmus. Zmrzlina. Zmrzlina. <laughs> <laughs> Tak reálne, musím nechať vy aj normálne. Nie, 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 ja som objednal aj čarodienicu, dojde s tým zapáleným, normálne všetko. lapačnou som tam odvesli, zavesil. Počkaj, ale tú pesničku potrebuješ očistiť auto kvôli Rytmusovi alebo Mírovi Jarošovi. To je dva v jednom. Kombinácia. Tie isté kúzla vyhaňajú oboch. A keď ti tvoj syn povie, že Míro, Jaroš, ideme na koncertík, tak čo? tak vybavi VIP. Ozvem sa Mírovi Jarošovi, <laughs> poprosím ho, aby si mi dal VIP listky, či by sa mohol s ním Artur stretnúť a celý ten čas budem extrémne supportiv a budem sa snažiť byť čo najlepší kamarát s Mírom Jarošom. Ty si zláčik. Jo. Inak ja. Inak ja som tu pesničku som ešte toho. nepočula. To je dobré, lebo vyzerá, že ešte nemáš rakovinu v hlave, <laughs> <laughs> To je podľa mňa celkom korelácia tam bude. <laughs> Ale najpóderitmosť, e je to dobrá vec, je to dobré, že to robíš, je to všetko povede. Ale Jasmína som videla, že dala také, že toto som si veľmi želala, aby sa stalo. Však všetci vieme, prečo sa to stalo. <ský> to je normálna vec. Robíš kvôli pani manželke a svojmu babetku veci, ktoré by si normálne proste že nerobil. Ale to je správne. Je to, to je podľa mňa, že to najsprávnejšia motivácia. Ty si zlat. Keď robíš niečo kvôli proste, že... Inak akože ja ťa poznám 100 rokov, lebo neviem, či ty vieš, Gabko, ale my sme spolu chodili uh, po mojom gimpli, sme sa stretli dva roky na konzerve. Odkiaľ ja som po dvoch rokoch išla na VŠMU a Kubo išiel inde dorobiť školu a potom sme sa opäť stretli na VŠMU. A ja by som v živote nepovedala, že ty budeš takýto milujúci, krásny. Teda vždy som to vedela, ale že nie tak skoro, že si nájdeš takúto peknú, zlatú, slušnú manželku a ešte aj... A budeš si vezmíš, dobrý... že my sme Jukou 13 rokov, či koľko. Čo vô? ti šíbe, ja inak s Ferinom, to je, to, 18. Vy ste brutálni. Mm -hmm. Iba 18? Mm -hmm. Fakt? ale som, dneska som ju hovoril, že, že my ste, že odjak živa vlastne, čo ťa poznám ako keby. Áno, ale Fakt inak akože by... Kubo bol môj najobľúbenejší spolužiak, lebo bol som jediný. Bol jediný. <laughs> <O som> jediný. <laughs> <laughs> ale nie, Ty si strašne fajn. Na to, že ty niekedy pôsobíš, že máš taký akože tvrdý, tvrdé koritko, že proste si taký drsný chalan. si dobrá. Toto mi všetci hovoria a ja vôbec neviem, že skadeľ sa to bralo. Prvú chvíľu napríklad, že sa hm. všetci že, kamarátky a tak ľudia okolo mojej ženy, že sa bálima. A ja vôbec neviem, z o to chodilo, lebo ja som bol, vždy pusy a slaboch. Nikdy som, ja som nikdy počas svojho života nebol drsný. Nikdy. Ni ja si, my nikdy. si myslím, že ty si sa v živote ani nebil ty si strašne fajn. Párkrát som sa byl. pacifista. A Kubo je super. Ale že vieš, že skadiaľ sa to bere, že, že, je tam nejaké to, že drsné. Teda Tedy, nie, že by ja si som, nebol že... super, aby si sa necítil teraz ako, nejako horšie, ale teba až tak nepoznám ja do dobre. No. Ja Pohodine. som bol vždy práve, že taký pomňať. malý prícecok. Hej, ty si úplne taký medvedíček. Všet, vy ste všetci boli proste oveľa starší, iš, však ty si ja nastúpila, si už mala 18. Áno. Ja som mal 14. Áno. Ja, ja mám teraz istom, 38 a ty máš tom istom 34. Áno. Tak áno. áno, dúfam, myslím. Ja mám 36. Krásne si v strede. <laughs> in the middle. <laughs> Ale toto je halus, že proste ako niektorých ľudia sa tak vnímajú a pritom je to aj naopak, vieš? Že ľudia, ktorých niekedy vnímaš, že sú absolútne, že ňuňu, ňu, tu, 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 tak potom zrazu ich počuješ v konverzácii a vieš, oh shit, <laughs> Toto je že ostrý človek, mm -hmm. veľmi ostrý človek, ktorý sa že nepára s ničím. A ty ešte vždy, keď ja idem, že počujem, že kremnické gegy, alebo štiavnica, alebo niečo, tak ja si proste na teba... Vedi, vy ste to založili, nie? S mamkou. Nie, akože na, na gegy sme chodili od, od malička úplne. Úplne od malička. To by nemohli zaujíť, lebo už 43 ale rokov. Hej, hej, už hej ale 43, ja, ja, to mám ale... úplne spojené s tebou. Mamina sa tam odkala presne s tou celou partiou a, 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 teraz to Gabovi kamaráti sa do náhod. Aha. Áno, má, tak, má, takých starších kamarátov. Niekto má mladších, niekto starších. Nie Romana Vikisa, ale ho mám čo? Té... Váš je... Vlastne, odkedy zamral sadilek, je to môj najstarší kamarát. <laughs> Takže áno. A vždy, keď stretnem ešte pána Kaspříka, tak si no, na teba no. spomeniem, lebo to bol náš učiteľ, pán Tomímy, a milovali sme ho a miloval on nás. Miro bol super, veľmi učiteľ. A stále je podľa mňa, on stále učí. Akože boli by hlúpi, kebyže ho vyhodil. Áno, áno, áno. To je asi jedna z najsvetlejších vecí tam na tej škole. No minule sme mali rozhovor, rozbili sme na letavách Luživčaka naživo. Rozbili? Uh, robili. Ro, robili. Dobre, uh, ja som hovoril, ale... rozbili. Ale možno ja. ste to tam potom aj rozbili. No poznám ľudí, čo to tam rozbili <laughs> potom. <laughs> Alebo aj ten predtým. <clears throat> Frank. Frank? No Frank, že Frank, ideme skoro spať. Počkaj, to je to slušný Frank, ideme sa skoro usmiela. spať. Tak ja som išiel na izbu, na druhý deň na renek. Kedy ste <laughs> spadali? A ja som pol tretej. A ja už o som A tam on vyzerá inak, že tak o osmej chodí. Ty si mi vlastne sympatický preto, lebo môj muž sa volá Ferry, takže, takže proste Františkovia sú zlatí. No pokračuj. A tam sme mali zaričňáka, to je tiež taký jeden náš kamarát, a ro začali sme sa stiažovať na konzervatória, na, to celé, na ten školský systém, mm -hmm. a potom niekto za nami prišiel, že je strašne rád, že sme otvorili túto tému, a tiež baba, že chce ísť na konzervu a niečo také, no a strašne sme tam, strašne sme naložili to, to, to čo aj... Som mal z, aj so Soňou Janošovou, už som mal o tom veľmi pekný rozhovor, aj s Norou Ipsenovou, neviem, mm -hmm, či poznáš, mm -hmm, spevačka poznám. z Fogra. Pozdravujeme. A, tak, mali sme dosť také dla brutálne nároky na tie decka, proste nechoď tam, ty vole, fakt nechoď, ja ti môžem odporúčať teraz momentálne, čo sa týka tvojho mentálneho zdravia. Nechod na konzervatóriu. Uh -huh. Chceš byť herec, tak si vyštuduj niečo iné. Uh -huh. Toto proste je to mizerné. Budú ťa tam toto. Uh -huh. Sú tam skrachovaní ľudia, ktorí si budú na tebe vybíjať svoje ega. Toto všetko a baba. Ba, po hodine toho, čo sme nakladali, že hej, No aj idem na husle. No. <laughs> my What the fuck? Normálne, že... OK, dobre. Ale nevadí možno, že títo huslisti to majú inak. Ale tak dobre, povedzme si... My majú, my dva, my dva majú. Ja úprimne si povedzme, ja som bola po Gimply a potom ešte som nevedela čo, kde, ako, takže mne to bolo takže príjemné. A ty si splachovací. Ja som to mal určené už. Ty si Co tebe tlachová, aj keby proste neviem kto naložil čo ti nenaložili lebo teba tam mal každý rád. Fakt? Áno, podľa mňa ty ešte aj zo spevu kde si... Pískal, pamätáš? Uh -huh, pískal som. Uh -huh. Nemal som spievať, lebo som utoval, tak som kde pískal. Kde si prosto pískal, tak ty si bol najlepší proste, som lebo... <hý> <hý> ty, že čo do boha Krista! A profak vzadu, hej, on môže. On, on môže, on je, je v pohode, on je naše ESO herecké čosi. Takže tebe to vôbec neoblížilo práve. No a tán. vidíš na to, keď som herecké ESO, tak vôbec nehrám. Nie som v žiadnom divadle momentálne. No, tak Absolutne. ale veď si sa vyprofiloval... Potom viac ma to svoj baví. Dno. Viac ma to baví. Proste to divadlo je, je stále ešte to, musíš sa tam s niekým dohodnúť, alebo tak. Áno, ten stand up. Hey to no, bolo krásne, áno, hey. áno, musíš, musíš, musíš sa, sa tam dohodnúť ano. Ano. Divadlo je veľké, proste musíš sa s niekým dohodnúť, nedaj Bože, musíš niekoho fakt počúvať, aj, no. aj keď sa ti to nepáči. Potom musíš sa hrať s ľuďmi, s ktorými sa napríklad možno nechce sa ti hrať mm -hmm. štátny, alebo tak. Celý tento environment je proste, u komikov je to oveľa jednoduchšie. Proste, my, my máme... Ten stand-up komedy je špecifický v tom, že my máme úplne ako keby ten rebríček je úplne jednoduchý. Proste kilo na javisku, tak to je všetko. A to je vy niž, sa všetci niž. kamošíte? Absolutne. A teda aj si občas akože ponadávate? Výhradne. Áno. <laughs> výhradne. Komunikujeme výhradne v nadávkach. Výhradne v úražke. A koľko máte v tej svojej komunite, že žien? Tu jednu? jednu? Simonku? To je jediná jedna žena? Skúšalo ich to veľa. <laughs> Ale? Nevedia si robiť dostatočne za seba srandu. Aha, vlastne, počkaj, mne to teraz celé docvaká, docvakáva, že rytmu sa nemáme radi, aj preto, že bol škaredý k Simonke? Ja ho mám rád, pôjde. Aha, dobre. Nie, je že za toho aha, to ho do... uznávame. Za to jedinú veci, vec ho uznávam. uznávam. Som čo sa obranila, pojde, akože. Osobne si myslím, že to bola jeho chyba si začínať s nejakým, ktorý aha, sa živí aha, u... aha. Akože. Ty môžeš sa živiť uražaním ako reper, ale stále je to ploché oproti tomu, čo ti vie naložiť Simona ako komička, veš. Mm. Ty keď yes. povieš niekomu, kto sa živí tým, že si robí srandu mm -hmm. zo seba, že je tučný, že je tučný, tak by možno... Oh, dobre, okej. Okay. <laughs> <Počkaj, laughs> len, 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 len si nalistujem, len si nalistujem. Inak, počúvajte, vôbec to nemalo súvisť s tým, že dnes sem idem, ale chvíľku som pozerala taký dokument o Amy Schumer. Mm -hmm. Ju zbožňujem. Fakt? Nie, dobre, Nie, vy, vy ju nemáte rady? Ne, lebo nemám ju rád, lebo kradne Počkaj, ale komu? Hey, Teraz ďalším, že tým Seinfeldom a takýmto. Ďalším komikom, no. No tak to ja zase až tak sa neorientujem, čiže vieš, ja neviem. Hey, hey, hey. Ale teda má nejaký trojdelný uh, dokument, uh, kde vlastne... Ja to kúpil Netflix? Či... Myslím, že je to na HBO, HBO HBO a vlastne ale akože začína to tým, že teda oznámi svetu, že je tehotná. A dostala som sa iba do tri štvrti prvého dielu a vlastne ukazuje tam, ako zvrácia počas toho, ako ide niekde na predstavenie hm. a ako robí tieto turné. Ale ako žijú, tak môžem, ona je taká zlatá. Jak aj, ona je len ako čisto je, je také napríklad známe fakt, že aj sú videá na YouTube. Pff. Naozaj, že proste záznam z klubu s datom 7. Uh -huh. 2009 a potom ten istý joke u, u nej v show, v tom v uh -huh. čo ona píše scenár o dva roky neskôr. A veľmi veľa ľudí sa ozvalo proste, že, že ona dojde na show, pozrie si mladých začínajúcich komikov a tie najlepšie veci si proste povyberá, nechá si to prekne uležať a o dva roky to nájdeš proste v, v nejakom seriáli, ktorý proste za ten uh -huh. výborný scenár dostal zapletené ona, nie, nie ten komik. Ale tiež to je tak, že... No, na nešťastie je to také, že bolo to len taký rumor, si dlho. Mm -hmm. A aj sa to, že v podcastoch hovorilo medzi komikmi a tak v zahraničí, ako v tipy. A potom fakt, že prišli zo pár, čo no, aj polhodinové video. Že fakt 20 sekúnd žovku, potom vystrieňujem potom 15 sekúnd, akože... Mm -hmm. No tak osť, ja už sa po dnešku toho. nebudem nikdy na ňu pozerať rovnako. Hej, to je tá vec to je presne tá vec, že zrazu ty si uvedomíš, že vlastne dobre, ok, no, lenže je tam milión... Je to, už, je to už ten obrovský show business, veš? Ty podpíšeš miliónové zmluvy, takže musíš delivernúť niečo. Keď proste je crunch time a ty zrazu zistíš, že nemáš, tak proste ty musíš, musíš. Keď mňa, tom... mňa len vieš, čo prekvapilo na nej, že ona asi pred rokom alebo pred rokom a pol povedala, že že tiež to pre, pre mňa bola taká tak, komička, že čo si zo seba robí. Ano, Nandu, ano. že škaredá som, trošku som tučná, Rožlo alebo možno robila. aj viac. Nie. A ona bola na liposukcii, či na čom. Hm? Čiže to nie sú úplne vyrovnaní ľudia. Nie, nie, nie. A, a hlavne, no tak je to ten veľký showbiz, no oni proste... Je to tá halus, že vlastne tam je to veľké ako keby takéto koužové zrcadlo. Tam Tybolo. fakt není nie, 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 nie to naozajné aj, aj, aj ty úplne najväčší zrazu fakt zistíš proste. No to sú už tie haluze toho veľkého showbiznesu, vieš, že zrazu dvaja repery sa hádajú a majú zo sebou obrovský býv. Uh -huh. a potom zrazu zistí, že jeden vydáva album a týždeň potom ďalší vydáva album. Poviem vám jednu takú milú príhodu, ktorá sa stala. Minulý týždeň som išla na rozlúčku, alebo teda 10 rokov výročie mal pán riaditeľ Markizi. Uh -huh. Tak som sa akože za peknú štrachajdu obliekla a tak a decka boli u kamarátov a doviezla ich máma kamoška. A teraz nám zaklopala na dvere a už som bola oblečená celá taká na pekno a otvorila som a ona že, ježiá, ja som si v prvom momente myslela, že tvoj Feri tu niekoho má. No. Ja si... A potom mi hovorí, že, že Ježiš, ospravedlň sa mu, že je takáto nevhodná a Fero, že čo si, to berem ešte, že by som ešte štrajchol niečo, teda keď si o mne myslia, že, že som schopný tu niekoho mať, keď nie si doma. No takže takto. Takže tak, takto je asi um, rozdiel, keď ja bežne chodím po dedine a keď niekam idem. A má nie, mne vždycky môj muž povie, že ešte kým o teba niekto bicykel obtriá aj ti to povie, tak som pyšný, že ťa mám doma. Že to je taká zaujímavá, mm. taký rozhovor. My Zlu... akože nežiarlíme na seba vôbec. Ale podľa mňa je to ten čas, proste mm -hmm. čas, čo si spolu. Mladé páry na seba žiarlia a nedokážu pochopiť princíp toho, že by ste nežiarlili. Alebo že, mm -hmm. Mm -hmm. Veže, to ja milujem takéto, že... Toto minule mi dal naozaj kamoš. Na, na, na túto bratislavské nejaké jazero sme sa boli čvachtať, ako hlúpi. A doslova mi povedal, že tamto chalan, že privare, že strašne si obzera tvoju. Taký jednoduchší mm -hmm. kamarát. <laughs> však dobre. <laughs> A, že strašne si obzera tvoju. A ja doslova som bol v takom ako keby váku, že, že teraz neviem vlastne, ako sa mám správne zachovať. A nie, že voči oči Iuke, mm -hmm. ale voči ako keby nemu. Vieš, že, čo čo očakával, že do tak poďme ho zbyť. Hey. Alebo, že o, tak Vieš, že čo od mňa sa očakáva? Keď ja actually som taký, že OK. Že veď nech so mnou od no, jasne, Hej, ja som v tomto takáto istá. A, no... a ja tiež, a pozerám sa ja tiež. A e, áno, je áno. Keď okolo teba prejde žena, ktorá má sedemkrát implantované prsia mm -hmm. a má ich takéto nechutné, akože sú chutné, ale podľa mňa nie sú chutné a sú takto a vidíš tam tie tie uh, bradavkové dvorce a takto stojí mm -hmm. a tak a ona prejde okolo. Je prvá vec, čo sa pozriem, je, že otačam sa na Evanu, že videla si? Videla si, že, čo ma, že to sa nehybalo? Ona mm -hmm. takto skákala a t to bola ako slepica hlava, čo má. No, no. Že len prsia ostanú a žena sa hýbe okolo. A ja toto isté mám ja s to má, aj to tými hubami. Ja Ježiš. som proste, chlapci, ja som z tohto úplne, že... Ja som hrozná, akože to, neviem, či sa... A to sa... nemáš dobre pracovné prostredie, treba povedať hej, na, na, Týmto na, smerom. Na, túto, na túto averziu. Počúvajte, ja som... Nerobíš tohto... rovna vo Volkswagene na linke, že hej? Ja som z tohto zdesená. Nieký... Keď toto sa stane, ja hovorím všetkým kamarátom, kamarátkam, a prefackajte, lebo to je... No ja stále takto čumím a neverím, že toto si niekto dá. No, a vieš, čo najhlúpejšie na tom? Keď si to dá moderátorka že ty si že... Dob ty si dobrovoľne Hlavne vezmeš správať, schopnosť artikulovať <laughs> áno áno a... <laughs> A teraz sa nachádzame a ty že... Pre, wow, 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 toto ťa Záborská učila, tak to rozprávať ne, na výške? Vieš, sme, my sme mali pedagógov, ktorí nás dreli a ty potrebuješ špeciálneho pedagóga počúme. na to, aby ťa rozprávať naučil s tvojou novou hubou. To je nová vec. Ale počúvaj, presne, Záborská ti každému jednému z nás povedala na škole, vy máte ostres, s tým sa dá pracovať normálne, čiže vieš prepnúť do modu, že to dáš preč, ale keď tam máš takúto novú tvár... To máš zub. Ale prečo si to dáš, keď to je na 99,9 vidno? Že to máš zl proste hrozné. To je celý ten aspekt ľudí, ktorým nevadí, že je vidno, že je to vidno. Uh -huh. Uh -huh. To máš celú tú vec. Čo je na jednej strane v rámci teda mentálneho zdravia a toto všetko je to dobré. Je dobré, keď si vyrovnaný sám so sebou mm -hmm. a vieš otvorene si povedať, mala som proste malé kozy alebo mala som malé pery a rozhodla som sa, že ja sebe, kvôli sebe to robím, nie kvôli ničomu inému. Na, a ja som sa rozhodla a som s tým absolútne vyrovnaná. Mm -hmm. Na druhú stranu akože... Fakt, 15 decakov vín a budem šťúrať. Fakt, kvôli sebe. Ježiš, ja, ja ani dva a budem šťúrať. Fakt, kvôli sebe, reálne. Není to, že Fero sa s tebou rozišiel mm. pred mesiacom. Nejaká kauzalita s tým, že si teraz došla z bazonga s proste brutálnymi dobaru a tvári sa, že sa nič nestalo. A že si to navždy chcel. Ale hej, to je presne tá vec, že tá samoidentifikácia, vieš, ale nechcem byť hnusný hm mhm. vôbec, ale ja mám na to. No, poď, ja mňa to zaujíma. Kebyže sa dajú zväčšovať penise. Ideš na to? Sedemkrát každý týždeň, ak by sa dalo. Ale... Išiel by som na hranicu ľudských možností. Doslova. Ale veď, hej, jasné. ale veď, ako sa hovorí, ako staré mamy hovoria, že, že už si sa minula, že veď minul si sa má ženu, je spokojná, je dobré, tak na čo? Jasné, povedz, kam to vieme dotiahnuť, ako veda. <laughs> <laughs> jasné, dávam svoj penis do rúk vedy. Hej, <laughs> akože, <laughs> nič kvôli mne, ja som úplne konfident, ale veda to žáda. Možno to skončí kultom úctie na môjho penisu na mesto Raney, jogi niekde na Nivách. Alebo ja neviem, kam to vieme dotiahnuť. Lenže ale... otázne je, že dáš si ho zväčšiť, zistíš, že není. Dobre, čo potom? Je to... Nie, horšie je, že dáš si ho zväčšiť a niekto ti povie, že dobre, ale teraz, tak tie pery, že až tak nebude funkčný. Aže, Ej, a problém, ne, to je prúser. To ste mi mali povedať predtým. Ano. A počúvajte, toto sa napríklad na tých perách nehovorí, že slintáž alebo že slámku už nepoužiješ alebo niečo. Alebo že neartikuluješ prosto. Ja si myslím, že tie ženy to vidia. Na tých neviem. iných ženách, že to ne, Je, je to, to dosť do očí bijúce. Čo, čo sa týka nejakých schopností, čo po tých operáciách, asi najlepšie by bolo adresovať túto otázku našemu predsedovi parlamentu. Bože inak, teraz som si... Po... pustil uh -huh. si ten rozhovor? Tej, tej Emi? Uh -huh. Ten som si pustila už asi nie, ten druhý, ale nejaký som si pustila a teraz vlastne ja už ani neviem, čo si ja mám myslieť celé toto, že, že... ja si tak predstavujem seba samu, že v 18. To som to. bola úplne, že trúba naivná síce z Bratislavy, čo aj môj Fero si myslel, že ježiš, čo ja mám za sebou, no nič, ja som chodila na Zušku, pekne na Gimpel a pekne Ty do si zboru. s nami ani nechodila fajčiť za roh, Mie... teda chodila, Pozor. chodila si s nami, moja mama doktorka povedala, ty my... spievaš, ty nesmieš ani raz si potiahnuť cigarety. Tak. Takže pozor. Ty si nás 30... strážila či si, v 30 som si potiahla dvakrát cigarety, zistila som, že dobre, ďakujem, neprosím. Takže to bolo moje celé za môj život. Ale čo chcem povedať, že vlastne, ja keď som si vypočula asi 5 minút toho rozhovoru, tak ja si hovorím, že ako ja si samu seba viem predstaviť, že by mi v 18 niekto platil v byt v Bratis. Neviem, nezdá sa ti to úplne bizar. Tak ty si bol od 14 na konzervatóriu v Bratislave sam, vo veľkom meste sam. sám, ale ne, neplatil ti nejaký týpek. Si by... Mi, že napríklad, že moji rodičia v živote neboli v Bratislave, čo je ma pozrieť alebo tak. Ja som to veľmi jasne som určil, že ja som v Bratislave sám. No. Poste. Nie, bol ma táto raz vystiahovať z internátu. Mm. <laughs> a bol veľmi nahnevaný. Prepač toto. Akože ako to tam vyzeralo, lebo že, vra, že vraj k ma... do Blínskej uh, doliny raz prišli rodičia a jeho mama sa otočila, išla do Teska nakúpiť normálne, že čistiace prostriedky, lebo keď videla záchod a podlahu, že povedala, že okamžite to tu ideme upratať. Ja na tom gimpli 8 ročnom, inak bola som tam v piatok pozvaná na to moje gymnázium, bolo to veľmi milé. Akože človek, ktorý má prísť porozprávať o zaujímavej práci. A oni ma naučili veľa vecí, aj akože napríklad, že ja si v hlavy teraz narviem, kedy má moja dcera kružky, kedy vlastne treba koho vyzdvihnúť a t.d. Že nezabudnem na dubbing, na moderovačku a podobné veci. Ale toto že halo týmto autom, nechoď po diálnici, lebo to konkrétne nemá diálničnú, tak to ne. mi proste vypadne, vieš. Akože. A vlastne, že potom ale Zlatko, si musíš ešte rýchlo teda do večera kúpiť tú diálničnú, aspoň 10 dňovú, aby sme nedostali pokutu. pokutu no. Čiže to sú také veci, ktoré on má v hlave. A... Tam potom, keď prebehne, že niekto škaredo niečo povedal o nás, že sme nedodržali nejaký koronavírusový, keď bol koronavírus niečo, Fak? tak on sa vie tak nahnevať. Čo, čo vás kto čo povedal Škaredo? Raz u nás niekto povedal, že sme zobrali uh, naše staršie dieťa do škôlky pre mladšie dieťa a že ona bola v tej dobe no že niekto mal u nich v triede koronu a mala byť akože teda zatvorená týždeň mm. ale ona tam nebola no tak môjho muža za takéto veci lebo on je strašne zásadový mm. a tak dotknú, že potom ťa vie extrémnym spôsobom vyhodiť aj z domu keď ťa stretne alebo ťa vie poslať kade tade takže on je on už keď ho niekto nasere Inak ja nehovorím verejne nadávky, takže pardon. Hoď. Takže ja som Hoď. taký, mne úplne taký blog ide, že... Halo, Lenka, veci vo verejnom priestore. Uh. A mali ste vy nejaké bulvár s Randy Pandy? Bulvár strandy pandiči znamená no, čo? No že, že doslova boli ste vonku. No že nielen, že ty, ty, si riešila bulvár, ako máš vo zvyku, ale bulvár riešil teba. No, no, no. Raz, um, Alebo ješ... rodinu. Tam, tam sa to láme, podľa mňa. No tak to už by bol ha, halo o mne napíš si kľudne, čo chceš, som verejná osoba. Áno, o mne napíš asi si kľudne, čo chceš. Ale uh, napíš, že máme problémy v manželstve, tak máme problém. To Lebo... mne ešte nenapísali a to by skúsili. To je také, že to klasické plus 7 dní. Alebo plus jeden deň. Ty sú ti najhorší. Áno, plus jeden deň. Obidvaja napríklad... mali slnečné okuliare. Niečo tam je, nesedí. Nemala obrúčku. Hey. Nechcú nie. sa pozerať navzájom do očí. pič, bolo slnko. A a nie. Ja neviem, aký je tam problém. V auguste 24. Bolo slnko. No, Jesus, napísali razomne, že Ježiš Trapa z markizáčky neodlepila si lepky z nových topánok. Mm. Milujem tieto. A presne sú to plusky. Lepky? Potom... Uh, lepky vieš, že keď máš novú topánku, tak tu máš také, že nalepenú no, takú, ono. Vyrábali to, Aj no, to... čínske ah, deti ah, v skladoch ah, a jedno si zabudlo lepku. Sa to ah, potom raz bolo, že viem, že sme hrali ľadové kráľovstvo uh, v Petržalke, na dňoch Petržalky. Lialo hodinu predtým, brutálne lialo a napísali, že ježiš, trapa z Markizačky, prišlo aj tam 5 ľudí, čo vôbec nebola pravda, z k tým 100 deťom, čo tam boli. A takéto trapošiny, že sa ťa snažia úplne akože že človeka, ktorý sa niečím živí pekne, tak sa snažia akože čo, čo, čím dať dole. Aj keby tam prišlo 5 ľudí, tak my, herci podľa mňa a vystupujúci, to zahráme aj pre jedného. Pre jedného. A keď sme zaplatení, to pre, zahráme aj pre tak, svoju pre rodinu sme. a pre zákoľistie, čiže nám je to jedno. Halo, to vôbec netrápa. to platí objednávateľ, nie sme závisí od lístku, Ja bavím, áno, aj, aj áno. pre zbukára, čiže. Nie, ešte ono z neho napísali. Moc nemajú čo, lebo... Fero, aj keby ma niekde na Instagrame uh, poslal, väčšinou on vždy zahlasí, že netoč ma na tieto svoje prosté platformy, uh, tak vlastne ma pošle do faka upravnenie. Čiže, vieš, mm. to je také. To je to sranda, vieš, že na Slovensku tým, že vlastne je strašne maličký ten show business, tak reálne proste... Nemáš o čom. Nemáš o čom, čo znamená, že postupne sa na každého dostane. Áno. Je to úplne, že môžeš byť kamarát kamaráta, ale pokiaľ není niečo napísať, tak napíšu o tebe. Ale potom máš také tie milé bulvári, ktoré o tebe napíšu tak raz za čas niečo veľmi príjemné. Tak? Okay, to... Aj keď uh, napríklad bola som vlastne, uh, dabovala som hlavnú postavu, myslím, že v Thorovi najnovšom a išli sme tam teda akože... Z Dora? He no nie. No, Valkýru. Peknu, ah, OK. Tú, tú peknú. Tú takú černošku. A išli sme teda na slavnostnú premiéru a išla som s Kamoškou, lebo však akože u nás doma to tak funguje, že väčšinou keď niekto má niečo pracovné alebo týkajúce sa toho pracovného sveta, tak ten druhý straží. <laughs> takže. A vlastne Ferry nie je úplne typ, ktorý sa ide, že... Ale nie po tak, to je to Ale je to tak, že z jednotky sú Kamošky. Kamušky, Presne, nie, no. takže sme išli s Kamoškou a na druhý deň mu hovorím, že vieš čo, napísali o mne tak pekne na topkách, že uh, prišla Lenka s vymakaným bruchom a on že uh -huh. A to, že si vlastne akože sa namakala na dabingu a dabovala si hlavnú postavu, to tam nebolo, hej? Ale dobre, že si spokojná ako žena, <sík> uh, že <sík> ťa by stvihli, že ešte by o teba niekto bicykel. Čiže on sa na veci pozera, tak vieš, tak, tak normálne, že to, že je robota, že 5 hodín v štúdiu a že ťa sekajú, lebo vlastne keď robíš tieto Disney produkcie alebo nejaké Marvelovky, tak to musí ísť aj cez tú Ameriku to si ťa schladuje. vyberajú vlastne cez Ameriku. Áno, ale tam aj tie honoráre trošku inak vyzerajú. Áno, potom, pekne. Ne? Pekne vyzerajú, ale akože je to naozaj také, že, že ve táto Valkýra to prišlo z Ameriky taký po anglicky text, že ona vlastne má byť trošku fur taká pripita, chrapčavý hlas a neviem čo, veď asi ako tá herečka, čiže tam sa vlastne snažíš v obchade do takej postavy a aj sa namakáš, veď ale je to výborná práca, vtipná, ale aj sa namakáš, hoci sa to nezdá nestojíš za pasom, stojíš pred mikrofonom. Ale, ale vlastne potom ten bulvár napíše, že jej prišla pekne oblečená. No tak akože to je to milé. Ja keď na teba pozeral to krásne šaty, čo máš na sebe, tak ja som opäť doma v Tatrách. My sme mali v kuchyni takýto koberec, ešte babka utkala. Že aj inak aj obrusy bývali také umelohmotné, takéto. A presne takýto zelen väčšie kocky, ale ešte aj takéto vrúbkové nie potom. Ja yes, milujem. obrus je vynález, ktorý by sa mal vrátiť naspäť. A to ešte existuje, niekde to predávajú v takých tých starých potravinách? Ja by som to niekde v Pepku chcel kúpiť, alebo tak pekne Lebo to je super vec. Hlavne hej, akože, teraz vieš všetci títo, že i používame plasty, už ste sa napili z inej ako normálnej slamky, lebo teda ja, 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 ja mám nekože. taký fetiš, aby sme si tu priznali, že ja chodím raz ročne si bieliť zuby a ja potom celý rok nepijem inak kávu a tšm, tmavé veci ako so slamkou a vlastne kamošky mi vždy kupujú proste sklenené, lenže sklenená slamka sa ti rozbije. Dobre, tie kovové sú fajn, ale neviem. Hej, ale keď sa náhodou zabudneš a pekne to chceš požuť, tak ti lebo už som si tak odrazil mhm. zub. Ale potom že som sa zamyslel a iba. Áno, potom sú také tie nie, čo sú z nejakej trávy urobené, čiže to sa ti... Potom sú tie papierové, to si ti rozpustí, hneď. Ježi, a potom najhoršie... Cestovinové. Cestovinové, Cesto... to je najhoršie. Bohem a pozdravujem vás. Akože výborný nápad všetko, <laughs> ja to nechápem. Áno, ale po 5 minútach v žintoniku, že blúp, ja, to vyťaneš, to má <laughs> inú farbu. Jak to bolo nepeličičky. <laughs> Proste, no nie, ako nehnevajme sa, ale ten, ten plaz na niečo proste boli vymyslené tieto dobré užitočné veci a tento obrus je jedna z nich, podľa mňa, nie? Áno. Decká oslava, šupneš tento obrus, potom to mokrou handlou utrieš a ideš ďalej. My sme mávali také, napríklad pamätám, že aj dvoje Vianoce u nás také, že štedrá večera, áno, bol aj taký ten pekný, áno. ten tak, že áno, a na ňom bol ten igelit. Áno, áno, aby vždy, keď prišla návšteva na hodinu, si dal dole ten igelitový a potom áno. No. A potom si pamätám, že som, keď sme začali bývať v Ružomberku, lebo ja som tam by, bol dva semestre na katolíckej univerzite. Nie. No. A čo, ako, že, akej školy? Katolícka univerzita. Normálne, Búš. že za kniaza? Nie, čo si, za žurnalistu. Aha, dobre. <laughs> to máš ale, ale tým. to bola, to bola <laughs> veľmi čo, Môžeš Boha, alebo písať o nám. <laughs> <šlánke>. <laughs> alebo filozofovať, aj to ano, tam no, bolo no, ešte. A ešte učiť lebo bola aj pedagogická fakulta. My sme boli na filozofickej. Ale tam si pamätám vtedy, že sme začali bývať ako že na byte, že nie na intraku, A vtedy som prišiel do hovorí, máme, že máme ešte ten igelitový obrus. No hej, jasne, tu máš. Oh, tak to bol najlepší vynález, fakt ten zmen. Áno. Normálne neopustil náš stôl, ak bol rok dlhý, len sa utrel mokrou Čiže handrou. ty, čo nás sledujete, alebo týchto dvoch sympatických chalanov, tak viete, čo im môžete nosiť. Áno. Dobrý rum, alebo gumený, gumený, gumený obrus. obrus. Gumený obrus, to ja vezmem hneď domov. Aj Potrebujeme ja. minimálne 3, 4, 3, 4. gumené steny. Hey. A slámky, keby ste ešte mali normálne slámky, bežné, tak aj slámky. To už sa teraz nebude predávať, to je zakázané. Uh -huh. Musíš tam aj vonku odilera slámku. Uh -huh. Ja som bol vlastne minule strašne prekvapený, že som bol na nejakom festivale a ešte normálne mali plastové poháre. Také originálne politráky, hm. také to neviem, kde kto ešte v sklade musel mať. Toto je, bože to budeme, o 100 rokov to niekto vy, bude vyberať, že wow, pozri sa v tomto, takto týmto mlieš, miešali kávu a to sa dokázalo rozpustiť v pohári. A doteraz tam je cenovka 9 euro flat, frapučino. <laughs> hm. A teraz už musia byť, buď máš papírové, drevené, alebo neviem, či tie bioplasty ešte môžu byť. Hm? ja mám taký reus zable z uh -huh. Reusable. Vždy si kúpem nový, mám ich doma asi sedem. Čoho? No na kávu. poharik Za dve ure ti ho už predajú aj a môžeš ho doniesť naspäť. Presne jak na festiaku. A presne Aha. aj tak to končí ako na festiaku. Kúpi si kávu, ale už nikdy nemáš cestu okolo tej mm -hmm. kaviarny. Mm -hmm. ja tiež mám teraz takto mm -hmm. zo, zo Zoobrno ďalší pohár na áno, pivo so no, surikatami z hodovokolnosti. ako keď odkážeš z pohody a zistíš, že máš v aute v tom boku že 9 pohárov. <laughs> no. Tak proste takto mám Inakia. 9 kávových týchto. Ale povedz preusadlež. mi, akože toto je pre mňa, že normálne poklona, kto si toto vždy strčí do toho ruksačiku a má jeden jediný takýto pohárik alebo niečo. Že, ľudia, že, ja čo... som v tomto tiež bordela, že ľudia, ja si to kúpim nezabudajú. 10 krát, áno. Ľudia, čo nezabudajú, to je proste o tom. Prosím te, ja som si dneska zabudol kľúče od štúdia. Tohto? Mhm. uh -huh. od Ešte tu Máš ďalších dvoch. Ešte, hej, na že Frank to už bol upratovať, lebo... Ešte raz veľký potlesk, Frank. <laughs> Ale inak ty máš v týchto podcastoch alebo v týchto sériách vždy najväčšie potlesky, nie, Franky? Áno, áno. Iba také tiché. A... On si potom v postprodukcii urobí, čo chce, my to aj tak už nevidíme. A vlastne veš? on je niekedy aj, že na ňo je otočená kamera, že ho vidno, niekdy alebo žive, on je niekdy. ten... Tá Kolumbová žena. A je veľmi Kolumbová A vypisujú vám, že dajte ho von, že idem, chcem ano, rande? Áno, áno, áno. Sú, áno. Sú akože aj oné najväčší, aj, najväčší dopyt je na, na hoste doložiť <laughs> Franky. <laughs> uh, v testnom závese je Kubová žena. Inak vidíš? <laughs> to je príliš veľa To je veľa A potom tretí, rytmus, tam myslím, že... Nie, nie, nie. Dlho, nikto. Aha. To si nepýtajú. My máme takých stabilných ľudkov, ktorí sú naši. Podľa mňa veľmi ľudia tu nechcú až tak rytmusovať týchto ľudí. Yes. Je to také, že... Už aj viem pre koho to robíme viac menej ako keby toho Luživčáka už za tých pár rokov. Koľko rok? Koľko sme? Dva? Štyri. Tak za tie štyri roky. Covid to pokazil nejako. Covid mi nám zobral dva roky. A vy to robíte že každý týždeň, alebo ako to máte podelené? Teraz sme už zase v sérii každý týždeň. Lebo keď ak bolo leto, tak sme si pretočili dopredu, nech môžeme si užiť aj my trošku leto, ale už sme opäť v robotke, že každý týždeň, väčšinou pondelky. pondelok... Je svety. Pondelok je svätý. Je svety. pekný deň, že keď pracujeme cez víkendy, tak v pondelok nerobíme nič. Tak? Ale pondelok je proste svätý, vždy točíme. V pondelok a mám, väčšinu času máme len to. Yes. Lebo točíme o 16, čo znamená, že už nás ten dát je neskoro, aby som niekde cestoval, alebo tak. A tým, že vlastne cez COVID nás veľmi podržali ľudia a celé toto bolo naše zamestnanie, tak mi príde iba fér, že v podstate úplne navždy budeme odmietať hociaký kšeft na ten pondelok, aby sme proste mali vždy natočené. Vidíš? Aby sa nikdy nestalo, že. Toto je zase proste... dôkaz, že Kubo je super. Teda aj ty vlastne. Všetci treba sme sa tak dohodli. Ja. Sem tam sa to stane, akože bol som... Teraz som bol v Prahe. Super, na, super, aj ty. vystúpenie. si výborný, veď akože k tebe by sme sa mohli ešte dostať. Bol, uh, veš, bol som treba, v Prahe, no. Bol to. som v Prahe na vystúpenie, ja sa pozrieť na komika, tak to sme presunuli z pondelka na útorok vlastne, lebo som a, na, a, na, mám, mám rok kúpený listok, zabudol som na to, prosím chalani. A vy dobre, uh, v takom československom napríklad, že Rybničku, koho uznávate ako komikov najviac? Stefan Kozub za mňa najlepšie. Áno? Počkaj, to je sranda, lebo ja teraz neviem. No je retard, absolútne. Ale počúvajte, to je pre mňa človek, ale teraz fakt nechcem nikoho uraziť, ale on vyzerá na 50 a ja som minule zistil, že on má nejakých 25 rokov. On má, on má pre 30, ko sa mi zdá. To si robíš, prdá. No. <laughs> on je to som mladý, no. Čo on vyzerá, jak môj svokor. <laughs> on, on vyzerá, jak môj svokor. Svokor má lepšie vlasy a pleť. A má po 60 a pije veľa. Hej, hej, on je mladý. To nie, preto sme, však minule mali nejaký ten uh, film Krvavá nevestačiek, sto, no také, že že, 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 youtuberov robili. Mm. Vlastne že na nich pozerať, že jak vy môžete hrať youtuberov, Krista, však vy vyzeráte jak dedovia. No a som a sa tiež pozeral, veky, že wow, nevy ste mladý chala, ne? No a teraz mi vysvetlíte, <laughs> že jeho predal podľa mňa minulý rok Leoš Mareš na Vianoce v Outu arene akože, že proste on, on vypredal čiže výpredal on je výborný, aj. alebo čo je je všeobecne um, uspokojivý <rý> <rý> ja ešte potom poznám, že je tá má tam, zderková, tam nie? o cigáňoch Aha. vtipy o koncentrákoch a tak a nie také tie, že dobre vtipy kde to je bočná vec, ale doslova išiel vtip, že uh, banda cigáňov čaká na vlak a pýtajú sa, je to tam a potom príde fašista a povie, nie, váži až ten ďalší že proste... že, taký, áh, že môj dedo by to možno hovoril. Uh -huh. Možno môj dedo by išiel do takýchto vecí. Ale generácia mojich rodičov už by nešla do týchto proste. A naša generácia už to považuje za fakt proste, že je retardovaná. Uh -huh. Ale vieš, tak vypredá, vy lebo proste je strašne veľa toho stredu. Uh -huh. Je strašne veľa toho spoločného menovateľa. Je, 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 vezmi si, koľko ľudí proste sa identifikuje ko s Kotlebom a s republikou. Inak strašne veľa ľudí, ktorí sa na tomto zase že Je yes, to dobre. dobré. Ja som sem dnes, dnes išla a pri Bernolákové u nás je taký plagátik, kde normálne napísané, ja neviem, či už ja som stará alebo som nejaká šibnutá, že dajme facku tomuto systému, či čo, a teda je tam kotleba, hej. Hm. A povieš si, že kto už bude si dávať na plagátik, že dajme facku. Už mne to vadí že čo tu burcuješ na, za násilie? Ja som strašne inak taký, ja neznášam, keď proste ja som si v živote nevyškolbala so žiadnou ženou vlasy, lebo ja ich mám málo, čiže ja si na ne dávam pozor. Ale proste, aby som sa nikdy s nikým nebyla, mne to príde nechutné. A prečo si niekto dá na, na plagátik, že daj? Lebo je veľký spoločný menovateľ ľudí, ktorí majú na jazyku, že poďme zastreliť buzerantov. Aha, toto inak. Čo budeme s týmto robiť? Jo. S týmito škáre. A, a to, myslím, že to je že naozaj sme slova. Poďme, ja, poďme, ja, poďme, ja som kúpil kalašníkov. Poďme, poďme zastreliť. Výborný album. Výborná písnička. <laughs> Strašne to mám. Goran, ľúbim to. Ale... Mne napríklad fascinujú tie billboardy Zlatí komunisti. Ježiš, nemalo, komunist. by ilegál, nemalo by to byť Môžem nelegálne. Nemalo by to byť nelegálne. V podstate komunizmus je opresívny systém, ale... ktorý... Malo by to byť ilegálne, no. Akože mm -hmm. by to malo byť ilegálne. Normálne všetko, akože... Teraz tak to, jak fašizmus, tak komunizmus. Dovidenia. Krásne to teraz na, na, na Twitteri zhrnul Dan Příban. Ho sledujem, typek kto Trabantem napšiť Afrikou a Trabantem cez celý svet, tak ten hlavný, ten Trabantista, taký pán z Čech, tak to je Dan Příban. A on povedal, že, že strašne sa mi na Slovákoch, že strašne ma mrzí, že ako majú vlastne, že máme štokholmský syndrom normálne, že Teraz máme najradšej ľudí, ktorí, ktorí popierajú holokaust, popri tom, koľko vlastne nás vyvraždili. A druhý najobľúbenejší sú ľudia, ktorí velebia komunizmus, ktorý bol proste že najopresívnejší systém, ktorý sme tu mali potom. Takže my ich milujeme. A stane sa so nejaký zázrak 30. septembra? Podľa mňa nie. Podľa mňa nie. Ja už mám tiež prebežne zbalené. Inak počúvajte však, akože u nás doma, my sme boli tento rok na takom road tripe 9-dňovom s deckami a do ďal, Dánska, do Legolandu, o... ale naozaj, že každý deň sme boli na inom miestečku krásnom. Že miniatúry, Hamburg a Zoo, Berlín a tak. A môj muž, extrém na to, um, uh, tak on je programátor, čiže on môže robiť z celého sveta, ale vždy hovoril, že Zlatko, tak teba baví tvoja práca, tak ostaneme pekne pri starých rodičoch nee. na Slovensku. A on mi prvýkrát v živote povedal, že zlato... Ale tuto v tom dánsku nie je zle. Ne, Nepresťahovali by sme sa sem. Ej, že čo sa deje? Čiže už on to vidí. My sme veľkí optimisti, my dvaja doma. Aha. A už on to vidí tak ťažko. Čo budeme robiť? Ale nie, veď vy uh, ste chodiace veličiny, vás majú, milujú mladí. Vy chodíte teraz ešte na veľa stand a vystúpení po Slovensku. a všade to, to, to robíme stále. Akože všade to, to hovoríte, to to že... že... Skor, to je tá halu, že vlastne... Dajme si, dajme si alternatívu, že vyhra Smer, pôjde s Pelem a vezme si Borisa, hej? To je celkom... To je celkom... Čože, čo si ty povedal? Málo, Málo. by ešte nikto... Nepostavia vládu, musí zabrať ešte nej. Dobre, vezmu si ešte republiku, dobre? A tam je ten problém. A tam je ten problém. <rý> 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 ten problém. Republika nebude môcť až tak veľa skákať, Smer, Pele a Boris doslova im pôjde o vysokú trestnú ekonomickú činnosť. A budú sa snažiť zachrániť to, pre nás nie je až taký problém, akože pre nás, pre komikov, pre hercov alebo tak. Podľa mňa nikdy nepríde ešte taká tá opresia, že robíš si srandu s fica, tak ťa vypneme. No, no, mm -hmm. no, no, no. Ale všetci naši teplí kamoši, Sú všetci naši ciganskí kamoši, budú tá najpretriasanejšia vec 4 roky, aby sa nepozeralo na vysokú ekonomickú trestnú činnosť. Mm -hmm. Tak ako to je teraz. Je jedno, že je zlodej, to je jedno, ale je proti tým oným mm -hmm. bazaránom, tak proste a to sa bude riešiť. Ale tu to vôbec, je to, ale to to vôbec mňa. nejde. V týchto voľbách by sme mali voliť niečo kto, kto, niekoho, kto bude dosť proeurópsky, pretože ináč nám tu hrozí dosť seriózny problém s Ukrajinou. No, a to... s týmto žiadkým. Ak, ak si to teraz zabijeme a nepomôžeme tej Ukrajine tak, ako to má, tak potom už s tým neporiešime nič už potom. Teraz to musíme poriešiť. Takže... Na, v tomto napríklad ja som optimista, mm. lebo podľa mňa Fico toto hrá, tak ako to hrá s tou Ukrajinou. Ale podľa ale všetko hrajú. On je, áno, ale normálne, keď proste je na veľvyslanectve a americkej ambasády na oslavách, alebo keď má stretnutie s európskymi e, pohlavármi, tuto, že dojdú mu dať nadržku, tak on kamo je full proeurópsky. On je absolútne plne proeurópsky keď sa stretáva s európskymi chlapcami a z americkou ambasádou a takto. On je protieurópsky, keď hovorí k sedlákom, k masám a keď oslovuje voličov republiky, ktorých potrebuje pretiahnuť k sebe. Ale to je divadlo na percenta. Actually, by podľa mňa robo sa nikdy nenechá pripraviť o europeniaze. Ja, Ty hey, no. si sa, si sa zbláznil. Vieš, koľko je to starostkín? na východe Slovenska, ktoré poberajú dotácie na vybetonované polia. Koľko je to proste Ježiši Kriste? Oceknú, byť proti európsky znamená byť proti peňažný. To je to republika. Uhrik tam sedí už dosť dlho na to, aby vedel, koľko tam je peňazí. Počúvate, akože... ale vy by ste sa nebali byť na takýchto miestach, takže od vás budú chcieť niečo takéto povedať, akože múdre. A že neviete? Ja, kde berú títo ľudia toto sebavedomie, že idú do politiky, že, že vôbec nevie, akú... Oni sa majú len zb... to sebavedomie. Bol som v je... Bruseli nahrávať s našim veľvyslancom podcast. V centre iniciatívny blbec. Úplne v pohode. Práve, že väčšinou veci, čo som povedal, tak oni boli, že á, okej. Okay. <súplne súplne súplne> <že> úplne v je úplne prekvapený. Hej, to není problém. Ako, že boli to radikálne riešenia, ale podľa mňa stále... <súplne> Čo si no, to bola halúz, ma zavolal pán Velislanec wow. z Slovenskej republiky, hlavný pán Ataše uh, Peťo a išiel som do, do Bruselu, zobral som aj moju pani, aj Artura a normálne pri jeden deň sme nahrávali podcast a urobili mi túr toho velenia Európskej únie, tá najväčšia budova, ktorá existuje, mm -hmm. či druhá najväčšia v Európe momentálne. A potom druhý deň normálne on si zobral voľno s rodinou a on s deťmi a jazyvkova s deťmi sme išli, viezol nás do Brúk a tam sme mali normálne, že všetko toto to taký... Ale to je pekné. Taký pekný ľudský tento. Anže, že, že dobre, že teraz budeme chvíľku veľvyslancovať a ty si podcaster, toto všetko, dobré, už máme odrobené. Pomeň na pivo, ukáž malého. Yes. Chudáci všetci hostia po tebe. Čo? Lebo teraz chodia tu nahrávať. <laughs> to je pravda, ináč aj teraz nahrávajú u nás. <laughs> Myslíš, že som pre... budget? Myslíš, <laughs> že, <laughs> že týmto bude? Oh, fuck. Aj <laughs> Saifa nahrával tu? Jeho žena. <laughs> <laughs> Sorry, sorry, Verča, mrzí ma to veľmi. <laughs> to, to už, bude za chvíľku pojem v tejto komunite. Vieš, kde hrá Už Viem, viem. Nič nevrá, nič u Ivčakov. Jasné, poďme, ideme do toho. Na to, na to, že máme tajnú lokáciu, tak teda kur... veľa ľudí vie o tom, kde existuje. Máte tajnú, dobre, takže nikde to nehovorím. Vieš, ne, robili sme srandu, že máme tajnú lokáciu, keď, keď sme natečali u mňa doma ešte. Práve kvôli fašistom a kvôli takým veciam. A potom som si vlastne uvedomil, že je to jedno, lebo za prvé, môj dom má lokáciu na Google Earth, že Kubov dom. Poril to, niekto si dal záležať a ja urobil to. A, a za druhé, vlastne, uh, ten najväčší problém je tak v tom, v tom nejakom online-ovom tomto. Mm -hmm. Neprišiel mi nikdy domov dopis, že zabijeme ti ženu a decko. Prišiel mi komentár na internete, zabijem ti ženu a decko. Inak fuj tieto komentáre, ale hlavne akože... Je to páde. Niekdy by to... Nie, akože, ja viem, že je šanca, ale čo obecné. nie, nie ja... chce zabiť ženu a deti to spraví. Nebudete o tom písať je, na internet. Je to, a, a, no. je to, a, je to, jedno. Je to doslova, je to jedno. Keď sa niekto rozhodne byť zlý, ty s tým hovno no spravíš. Môžeš, môžeš žiť v ambasáde, ktorá bude mať ostnaté ploty a toto. A keď niekto sa rozhodne, tak ti ju vyhodí do vzduchu. Ano, Proste áno. To, je no, stĺpy, to je len na rozhodnutie... Počuť na protitankové stopy hviezdoslavove básničky. To je doslova. To je na tej zlobe toho druhého človeka, ako ti chce obližiť. To my, je my pravda. Mne sa len akože extrémne hnusí, že niekto si m, akože dá tú energiu a čas vypisovať hnusné veci na internet. A najväčšia halúdza je to, že koľko z tých ľudí sú naozaj že milí ľudia. Normálne... Že naozaj proste, že ty rozklikneš toho človeka, čo tam píše, že smrť všetkým bazaránom, toto všetko. A je to babička, ktorá má proste, že fotky s vnúčikom, je fakt, že je proste, vidíš, že vie byť extrémne dobrá a milá. Ale na tej druhej strane tam niečo je, čo jej proste úplne... Ale tak každý má v sebe svoju temnú stránku. Ako hovorí pán, pán doktor z vražebné psyche, každý má svojich demonov a záleží na tom, ako s nimi bojujeme. Pán doktor z vražebné psyche je pre mňa tak milý hlas. Veťo? Ja si ho úplne vždy predstavujem, že, že mohol by mi čítať rozprávky. Len ja mám z vražedným psyche, to je jeden z mojich najobľúbenejších podcastov. A... Jasné, lebo si žena. No a ale... to je insane, Počúvaj, to, akože... ja nechcem byť chudá, ale to je. Och. Ale to je, uh, iný crime. problém tam je, že, že vlastne veľmi sa mi páči aj hlas toho, to je jeho vnuk. Teraz neviem, nemám úplne... Vnuk, áno, áno. Ty dva ja... ako Jak to hovorí Simona, vysekaný a grajecký Betlehem. Sedel tuto na gauči a bol mu malý náš gauč. <laughs> Jednemu chlapovi bol malý gauč. Taký. Tak ja a začnem že... si aj pozerať podcast. A právnik, právnik. No a to je tá halúz, že, že, že proste brutálny právnik s, s hlasom a vidíš tam v tom podcaste, počuješ, že brutálne rozladený toto všetko. Predstavuješ si proste nejakého... Proste... Tintitka -ča? Tintitka -ča no, ne, a vyzerá, že by si ho mohlo, z fleku na no. Billboardy republiky by hey, Tak Hej, to... taký zabijak, fakt proste zabijak. Ale vieš, to je presne... Um... Ja tým, že asi aj sa živým hlasom, aj všetkým, tak ja milujem na dobre počúvanie hlasy. A títo dvaja páni, aj ten starší, aj ten, ten mladý. My sme presný opak tohto pomilu. Tak oni sú, že ja som sa zalúbila do ich prejavu a do ich hlasovej tejto. A ešte k tomu, keď ten pán doktor mm. forenzný. Áno k tomu dá psycholog. Tie, áno, tak. psycholog psychiater. Psychiater, psychiater. Dá ešte k tomu tie odborné veci a teraz začnú to tam rozoberať. Len je iný problém som s týmto podcastom u mňa, že ja keď idem do Telerána a teraz sa mi začne o tej pol piatej otvárať tá garážová brána a ja mám veľa napočúvané v tom tak ja si predstavujem, že tam bude stáť. Ja som si minule už zakázala to počúvať chvíľku, lebo ja si predstavujem, že tam bude stáť nejaký proste masový vrak s tou a že ma začne rozsekávať. A ty Vieš, nemáš čiže... problém. Ty nemáš žiadny problém. Ja pridaj plyn. Nie, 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 akože ty behaš maratóny. Ja, ja ťa milujem, ale zase nie je rýchlosť. Ukáž mi chlapa, ktorý to nevzdá po 6 km. Ja Ja, s vraždou. Ja ťa milujem, ale už... ja zase nejdem rýchlosťou v blesku. Už, už pôjde holý, posledný nožík zahodiť, <laughs> vieš, okuláre, hodiny, len by bol ľahší. To... Tak no. aspoň zaškrtí. Ale nič, proste nič. Inak, uh, teraz sme v sobotu boli behať night run. Áno, včera a, včera po, si bol. Nie, a, A moderovačke a písala mi dnes nejaká kamoška, že ako môžeš ísť s takou ľahkosťou, ale ja idem v pohodovom tempe. Ja nepotrebujem, aby ma niečo bolelo, aby som sa pogrcala na konci alebo niečo. Čiže ja si idem v pohodičke, tak aby som išla bez zastavenia. Ale stále bežíš. Bež. Stále bežíš. Akože pohodové tempo obyčajného vraha je chôdza. <laughs> Čiže <laughs> hoci čo plus je, že... Ja vás Aj keď sme pri behu, tak vidíme sa v Košiciach na stom maratóne. Idete tam? Ešte nie, ale obdivujem tú sochu, kde má holého pišuláka. Bol som tam teraz. Veľmi sa mi páči, že to ešte zachovali. Je to fajn, nemá tam žiadne listy. Je, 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 to naozaj sné. Ale hej, bude stý, bude stý teraz. Ale nie, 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 vôbec. vy tam nechcete ísť nejako... nič? Uh, v, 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 nikto sa ani neozval a viem, že hlavne datumovo, že som si to pozrel. Ale tí poslední ľudia, ktorých si, že Bravíme s tým maratón, koho zavoláme? Tak my sme, my tam ani nie sme na tom Ale na... práve, že podľa mňa by vás mala podchytiť nejaká takáto Jasne. spoločnosť bežcov alebo niečo, že aha, aj z Luživčáka sme spravili uh, bežickú dvojcu. A inak vôbec ja nie... Ja môžem ma Môžem dávať, cegy. Ma môžem dávať cegy, keď dobehnú. Ja, Že, že, sa... že fajčíš, áno, Tomáš. Už som ti ja si že myslím, není to dobré že... dobre pre plúca, ale už si to obehol. na čiže... A hlavne vy by ste boli výborní v tom, že vy by ste mohli na záver tým ľuďom, čo tam už aj umierajú, tak hovoriť v típi, že neboj sa, dobre je, uh, predstav si, ako môže byť horšie týmto. No, týmto. Jasne. Dobre bude. Teraz plačeš, počkaj po voľbách. <laughs> inak ten maratón je prvého čiže vlastne to budú ľudia utekať preč to je presne, to už možno sa aj nezastaviš tak som to povedal, že už ho ale však nevidela som cieľovú pásku z košic to už máš vlastne to je chvíľka to je chvíľka Inak, gali, ja by som vás hecla na nejaký beh, to by bolo milé alebo otužovanie niečo otužovanie Oktobrán, Nie, ale otužovanie sa chystám tú, túto zimu. Nejako, to znamená, ale, že už... Ale... aby ste koncom septembra, začiatkom oktobra začali. Nie, ja teraz sa kúpim pôde. Dobre, aj v Šťavnici, v Jazerách, ja mám rád studenú vodu, ale práve kvôli tomu, že som si fakt, že vypočul veľmi krásny podcast uh, Hubermanlaba, uh, doktor Andrew Huberman zo Stanfordu, uh, profesor uh, neuroscience, a uh, rieši hlavne o oftalmológiu, ale hmm. hlavne aj akože mozog. A fakt akože tam tie čísla sú neoveriteľné. Tie hlavne tie čísla, proste ten uh, dopamín, adrenalín, keď sa spustí adrenalin dole, dopamín ti ostáva fakt, že to sú, to sú drogové čísla. Mm -hmm. To sú seriózne exceeding, uh, prekračujúce drogové čísla. Čo je proste, že brutál, lebo vlastne ten endokrínny systém ti to všetko zabezpečuje, čo znamená, že Ne, len sa mi veľmi, veľmi páči ten, ako keby ten biohacking potenciál toho, že vlastne presne k materské mlieko a kanabinoidy. Uh -huh. Proste vieš, my si dávame CBD na spanie a toto všetko, ty kokos najviac kanabinoidov má materské mlieko. Preto... By far. Akože dovidenia. Nemáš žiadne húlenie momentálne Slovenskej republike, ktoré vieš si zohnať, ktoré by malo toľko kanabinoidov, ako je, že deco materského mlieka. A presne z tohto... Prečo istého... z tohto ešte biznis? čo? Materské mlieko je na Slovensku absolútne legálne. Je nechutné. A to som Ale ve, to môžeš robiť kakaové, banánové. ja Celkovo to... ten feeling je taký, že to je, je pre to, to, je pre to nemá byť pre mňa. Uhum. I za mnou chodila celý čas čo kojila, že Ale však daj, Nikto nám, nám hovoril, že na to je bazár, nie? Áno, áno vole. Je na to, Lebo proste je sú, na to celá sú niektoré vec. matky, ktoré nemajú mlieko tak. a nechcú tam dávať sunár a takéto Aha. veci, tak kupujú od tých, ktoré mlieko majú. Ale na to existuje v slovenskom zdravotníctve systém, ktorý je normálne v rámci slovenského zdravotníctva, kde ty môžeš ako človek, čo má mlieko, ísť darovať mlieko do, do, na pôrodnice a na toto všetko. Áno, ja som ešte v pôrodnici darovala, lebo som mal že milión. A podľa toho, ako spali naše deti veľmi dobre, krásne, tak jo, jo. máš úplnú pravdu. Nie, tak akože, no a presne z tohto istého hľadiska, z toho ako keby takého divného biohackingu, sa mi veľmi páči idea toho otužovania práve kvôli tomu, že fakt tie dopaminové spajky a toto sú brutálne. A ono má to veľký presah na kognitívne funkcie. Nemôžeš sa tváriť, že proste nie, nemyslím mi to lepšie. M Inak vy by ste mohli urobiť potom lepšie. z toho takú tradíciu, že vždy, keď skončíte tento pondelkový podcast, tak by ste sa s tým hosťom išli na kuchajdu ešte otužiť. To radšej túto si kuchajdu, kúpime. Tu, tam tam to si radšej tu tú sú... No, alebo súd. Máš súd? Máš kaďu? Nie, my chodíme na jazero, buď je vo Veľkom bieli alebo v Ivánke pri jazere. Okay. Ale kamošky. Ivánke pridnaj. pri Dunaji. Pri Dunaji, bože, ja už som mimo. Uh, kamošky majú, jedna konkrétne má súd. A to to vyhovuje, že sa vlastne do toho strčí, hoci kedy, kedy sa je začne. Ale mne sa zasa páči ten proces, že ideme sa zobrať so susedkami alebo celá rodina v nedelu do obeda a ideme Hej. na jazierko. No oh, jasné, vieže, to je to taký, taká ko komunitná akciu. Áno, áno. Keď sa ti nechce vytiahnu. Áno, presne. Veď vlastne minulý týždeň to tak bolo, že susedy už sa tak naštartovali, že tento rok začneme hneď skoro proste so školským rokom. A ja som tak dúfala, že nejaká zabudne a že prosto si ešte pospím do 9. A už tam naspídovaná o polosmej, že tak, kto berie auto, kto ide? Ja, že ešte nezabudli, no ale išli sme a fakt potom z toho žiješ pol dňa, alebo vlastne keď stihneš no. ráno, ideš rovno do dabingu, tak proste máš pocit, že wow, ja som si proste, ja tu čítam, jak strela, ja no, som úplne... Tak akože má to veľký výrazný efekt na kognit kognitívne schopnosti, čo znamená, že pokiaľ si nastavíš veci tak, že budem do obeda chodiť, urobím si túto srandu pandu, potom, dajme tomu, budeme niečo točiť a potom mám ešte hodinu písania mm -hmm. alebo v mojom prípade rozmýšľania o setoch tak by tam mal byť viac menej viditeľný, kvalitatívny skok. Yes. Čo, čo mne akože čisto len z toho hľadiska, že by som to vyskúšal kvôli tomu, že to není bullshit. No. Uh -huh. Kože, Čiže presne o rok si povieme. Chudnúť nebudem, blnohost... určite nič nebudem. Stále budem proste chodiť do reštaurácií a jesť brutálne jedlá. <súdň> Ale ty na čo potrebuješ excesívnej chudnúť? excesívnej forme alebo ty tak. nepotrebuješ chudnúť? Ani ty nepotrebuješ chudnúť? Gabo, potrebujem. Ja potrebujem chudnúť. Prečo? <laughs> Lebo mám strašne vysoký vnútorný tuk. A vieš, že nám to hovorí, že čo máš 42 kg, to sa Ale sedíš? ja, Hej, ja no. pod... sme, museli sme za tebou vypnúť klímu, aby si ostala sedieť v kresle. Vy ste zlatka. A... Ale ja, moje kamošky, aj kamoši sú toho dôkazom, aj môj pán manžel, že ja keď dostanem... Pri tenisových kurtoch pri zoologickej záhrade v Bratislave je taká výborná reštaurácia, kde ti dávajú strašne mega Tenis. My... Tenis? My vláme, že teniska. A tam ti dajú strašne veľa jedla vždy. A ja som známa tým, že vždy uh, mám prázdny tanier proste. Ja už keď mi niekto naloží na tanier, tak mne, ak to nie je nejaká nechutnosť, čo sa ešte asi nestalo, tak ja vždy zjem všetko. Čo nech sa páči na číslo plus jeden deň. A <laughs> <laughs> kde je tam? Kde sú tam tenisové kurty? Ale vieš, rovno oproti zoologickej... Z druhej strany. Zoologická, gigantická krysta úplne. z druhej strany cesty. Z druhej strany cesty, ale ako sa volá tá ulica? Štvorprudovka? Áno, tá, tá štvorprudovka. Tak z druhej strany. Máš východ zo zoo, je no. tá štvorprudovka, prejdeš ponad ňutou podchodou, tým, tým Áno, nadchodom. a no? ideš smerom Patronka. A je to smer už Patronka... Uh, Vieš, ako je tam ten Kaufland? U vás sa môžu znači. Áno, Kaufland, hovoriť. viem, viem. Tak yes. úplne uh, akože cez cest, cestu od Kauflandu prejdeš, smer tam, horský park a tieto hrad a všetko. Dobšená. A hneď tam je tá reštika. Môžeme Dobre. tam na budúce spolu ísť a zjeme všetko, vec. čo je na tanieri. Moja pani je takáto istá, moja pani. Ona má tiež asi 40 No. Ale ešte počúvajte, mňa zaujala jedna vec, že ako ty vieš, aký máš uh, vnútorný tuk, koľko Bol som máš. A to, jak ti to zmerajú, jak to funguje? Ja Naba, na to, doslova he... dáš proti slnku takto? <laughs> čo nie je <nepriesvitný. laughs> <laughs> UV20, čo znamená, že... Normálne nikdy si nerobili akože body muscle pomer a všetky si to veci. Mm -mm. No to je taký prístroj, tam sa na to postavíš, no... do ruky ti dajú ešte dve elektrody. Jednom Jedno ma aj takto obehli. No okay. dobre, ale povedali ti, že konkrétne ten brušný je zlý. Že ten podkožný, akože Lebo jasný, na nohy a nemáš tučné podkožný nohy. je estetika, hej. ti na ruky, nemáš tučné je, ruky. Že, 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 si akože tučná, keď máš podkošný. Ale nebezpečný je ten vnútroorgánový, ten, čo ti obaluje srdce, pečeň, je medzi orgánmi. No a normál... No on je maxi... nebezpečný? Áno. V prípade nehody, že sú viacej stabilné a až tak sa nehegajú, hmm. lebo sú tučné? To on ťa zabíja, zkrátka. Mm -hmm. To je to zlé. A najvyššia hodnota, ktorú, neviem v čom sa to mera, mm -hmm. hej, že mm -hmm. aké je to. Aká jednotka. Gramy na meter Áno. kubický alebo čo. Ale že najväčšia hodnota, že riziková je 100. Áno. Ja mám 239. Nie. Hej. A, a ešte mi hovoril, lebo robil mi to Jano. Uh, Jano Jurkemik. Áno. No tak Jana, jeho, jeho žena. Uh, mi, mi robila tieto merania a hovorila, že chodia k nej oveľa tlstejší ľudia, že 150-180 kg a nemajú tak vysokú hodnotu vnútorného tuku ako mám ja. Dobre, aj je ti tam... poradili na to nejaké metódy? Mm, to sa nedá ničím iným cvičením. Kardio a dlhodobo. Minimálne 40 minút. Po 40 minútach by sa ti mal zapínať až ten proces, kedy spaluješ vnútornú tuku. To, to je, je dobrých 6-7 masturbácií, pokiaľ. Mm. Mm. To ale je to dosť sem... dlho, pokiaľ sa rozbehneš? Nefrem ale sa to ti chcem povedať. Ale že... vieš dobre? Že toto otužovanie naozaj to je, to spáliš veľa kalórií, lebo tam to telo musí dať extrémne veľa energie na to, aby vlastne to nejako spracovalo. Plus to, a potom sú ešte vlastne druhá celá ako keby zložka tejto záležitosti, a to už sa týka aj keby saunového mm -hmm. e, sveta, lomeno toto, tak sú heat shock molecules. Sú molekuly, ktoré telo vydáva počas zvýšeného vystavenia sa Uh, nepríjemnej teplote. Áno. Väčšinou sa to robí práve, že heat shock, že teplo, mm -hmm. ale preto je sauna ako keby tak, že veľmi, že vraj dobrá, lebo uh, v tom anti-aging, no, jak to po slovensky, protistarnúci proces, lebo to telo sa doslova ako keby bráni tomu, čo sa mu deje Áno. a vysiela veľmi špecifické proteíny, molekuly proteínov, ktoré proste normálne nemá šancu. Není, proste není na to, aby si... A ty ich máš. Máš ich v zásobe, ale v živote ich chlodne nevyu nevyužiješ. Mm -hmm. Ale keď ješ do tej sauny, tak faktá, že 7-8 minúta, mm -hmm. kedy si už dobre, že mne je zle, a musím ísť do... že normálne, že mi byť, že mám infarkt, <lýdňujem> tak vtedy to telo začne pumpovať tie veci, čo v živote by si normálne nedostal, lebo nie sú treba. Mm -hmm. No a to je celé vlastne, ako keby potom tá... Teória tých stress factors, že na jednej strane by si sa mal na to, aby si sa dožil čo najzdravšie, čo najdlhšie, vyhybať všetkým stresovým faktorom mm -hmm. a žiť absolútne chill. Na druhej strane, ľudia, ktorí prežili hladomor alebo žijú dlhodobo v, v... Nedostatku. nedostatku a tak, sa zvyknú dožívať viac. Inak? Mm -hmm. To znamená, od Ježiška tebe treba jeden súd s ľadovou vodou a jednu sauničku. A ty budeš Sáutíku úplne byč, ty budeš vyčilovaný, ty budeš v rovnováhe. No saunu vidíš. máte, na nechápem, že ako každý, kto má saunu v byte, tak ju nepoužíva. Prečo? Neviem, Simona. Prahe. Simona a Trendy po, žili, v, mali byt v, so saunou, tuto v centre mesta. Mali byť so saunou. Áno. A nevyužili ju ani raz. Ani raz. Odpadne. sa za 4 Ja by som bol asi Ale... Ford furt vlezený. Určite prvý mesiac by som bol furt, potom by tak akože periodicita podľa mňa trošičku klesla ale inak that's the shit no, je to také čudné, že čo máme bežne tak sa na to vykašľame Väčšinou je to také no, že to no dobre, toto je predo, predo mnou výzva že vás donútiť uh, takým dobrým spôsobom otužovať a tebe znížiť na 90 tento vnútorný tuk 239 Nie? to bude národ. 239? áno No neboj te, sa všetko sa To daj sa dá. v robote, povedz Debi mu dobrý dovidenia, dovidenia. na 3 mesiace. <rý> Normálne chod sa rozlúčiť s rodinou, toto to je že veľký projekt. To je veľký projekt. Nie, ale veď chceme, ty máš 36 rokov, ty si úplná mládež, ty máš život pred sebou, manželky, deti, všetko. Nie, ja, ja nechcem Na, že sa to posunulo? Kedy si 36 bolo, že... Mm, o, čo tak... si to, 20, 20, to už... Ako Do starého, že za, za socializmu a nastúpil si do roboty, tak už si sa musel ženiť. Ano, už áno. ti uh, oné byt, byt. A, a auto a také a veci. Ale vlastne to musíš sa musíš ženiť, lebo už ten byt dostanete len ako manželský pár s nejakou presne. požičkou. Áno. No čiže ty máš život pred sebou, teba treba dať do poradku. Tak myslíš, wow. Ale akože myslím fyzicky, alebo psychicky vyzeráš veľmi, že dobre. Yeah, Nie, vôbec. No, no, no. Práve so, tam by som začal. Tam je koren všetkých problémov. Tam je taká mandragora. Ani Čo ste veď, keď ste dali dokopy takýto súzvuk takéhoto podcastu, takýto uh. veselý um, oný život. Toto mám ináč halus, že jak dlho to bude. To je moja naj, naj, najtemnejšia naj, emócia a pretože sa poznáme dlho, tak ti to môžem takto odhaliť. Ano. Ale to je moja najväčšia halu z celého tohto, že ako dlho to budeme robiť. Ako dlho ty si myslíš, že vlastne... Vy? Budeš ro Nie ty. Že čo budeš robiť ty napríklad, to čo robíš? No, Alebo vieš, že, ja vieš, ako, ja... vieš, ako sme boli decká tíma no. a boli sme niekde určení a napriamení a toto proste ty musíš robiť, toto bola tá vec. A potom vlastne sa ti to vyvinulo v podstate inak, ako keby. Vieš, čo je to inak úplne vtipné, že, že teraz tvoj kamoši, ako sme si v detstve hovorili, že jej ideme sa hrať na právničku, na poštárku, na predavačku a podobne. Že a to sa naozaj stalo? A? Áno, že proste máš kamarátku, ktorá je právnička, tá je toto, táto je moderátorka. A vlastne hey, my sme sa hrali na policajtov s zlodejov a dosť veľa mojich kamarátov zo šťavnice vo väžení. Ja to, to sedím. Milujem, sedí. To sedí, to sedí. No, a vlastne vieš, čo, áno, my konkrétne z týchto médií a z týchto umeleckých činností netušíme, lebo nevieš poprvé, čo sa ti stane podľa mňa aj fyzického charakteru, že môž. Ja neviem. veď vieš, že niekoho. Uh, zajtra môžem mať mŕ mŕtvicu a už nikdy nebudem dábovať, lebo vlastne strátim reč, hej, uh, čo je úplne že paradoxné, hrozné, ale môže sa to stať yep. a uh, nevieš ale ja si tak hovorím že ja by som potom už vlastne predala auto bola by som v dedine s bicyklikom a s kolobežkou ale potrebujem sa zamestnať niekde, keďže mne papula ide, ja mám rada ľudí tak buď v potravinách ja chcem robiť za pokladňou, akože aby som si vykecávala, vieš, s tými um, kupujúcimi, alebo v nejakej takej, že cukrárni, alebo v jedálni. Viedal... Napríklad jeden z mojich takých dream jobov by bol, že robiť v materskej škôlke, alebo v základnej škole, ale v jedálni, viedalň, čo proste dáva. jedno. Marcela do soboty. <laughs> Lebo ja si myslím, že tieto pani kuchárky sú prosto obľúbené. Minimálne dnes Olivka mala dukatové buchtičky, minimálne ten jeden deň v tý že ťa milujú tie deti. A... Matematiku si predsúčiš, že hovedo, lebo musíš vlastne za 70 centov vyrátať na porciu. <laughs> Čo ti štát dá, čiže reálne... Počúvaj, je. ale teraz je najdobšie. To aj v Exceli sa naučíš, že hovedo robiť. Matematiku sa naučíš, lebo teraz je najnovšie, že vlastne, e, na základných školách dostáva, dostávaš na mesiac tie deti, dostávajú mliečka a vždy kaž, na každý deň jedno mliečko, takéto mm. dvojdecové. A vždy napíšu rodičom, že príďte si preto, čiže dostaneš 25 týchto mliečok. To, to, to za komunizmu bolo tak. Prisahám ti Bohu, teraz to my to doma naozaj naprídel. máme, čiže keď príde návšteva, tak ja im to akože do kávy, takto z týchto mliečok dávam. A to nekontrolujú deťom v škole, že v škôlke, že... Nemáš mliečko od mami. No, akože nekontrolujú im to, takto ti to dajú, lebo sa toho potrebujú zbaviť, lebo to majú vzadu v jedálni, akože na kopách. Ale toto by ma bavilo, lebo to je taký príjemné, že nemáš 25 detí od rana do večera. Nevie, vieš, pr pritom to je brutálne pre mňa, akože ten učiteľ, taká tá rehoľa pri tých doktoroch, lebo to je pri druhý človek, ktorý ano. ti dáva do, do, života, hej? Čiže kde tráviš zrazu to detsko tam trávi od tých, ja neviem, troch rokoch, uh, 75% trávi s tým učiteľom, čiže to sú akože vážne veci. Ale ja by som bola tá kuchárka, to by ma tak bavilo, že keď raz, tak dúfam, že ma niekto v Bernolákové zamestná, alebo v dedine <laughs> naokolo. Ale tak by som si to predstavovala, že nebudem už chodiť na aute, budem chodiť na kolobežke alebo na bicykliku a bude mi tak fajn. Ale ešte by som chcela chvíľu robiť toto, lebo toto ma mega baví, vieš, ale že... Ale aj to, vieš, aj kam sa to industry posunie, no, ako všeobecne, no. čo, čo, čo bude žiadané za 10 rokov. Hlavne čo? nechcem byť jedna zapšklá, uh, zatrpknutá, hnusná minža, ktorá proste, ja neviem, už nie je v rádiu, alebo na televíznej obrazovke, alebo proste je nejak zašíbalo a vybíja si to inde. A tak tvoj príjem pochádza z úst? Máš orálny, Hej, máš orálny príjem? orálny príjem. Hej, akáže... inak toto je neuveriteľné, počkaj. No tak to ľadové kráľovstvo, áno, spievame, hráme, áno. ale sme tam aj videní, áno, moderujem v televízii, hlavne áno, teda a hlasom ústami. a dabujem, v škole tiež učím hlasom, keď natáčam nejaké reklamy, väčšinou sú to teda tie hlasové hm, alebo musíš iné. Musíš písať začať. Musím písať inak. Ferry môj matfizák, napísal v Korone dve knihy. Jedna tak. je Tátové rozprávky, to som vám mala doniesť. To ti doniesiem. Ježiš a, a aj Ferimu. A, a ešte potom napísal, on miluje... Ravens, to je taký, myslím, že americký futbal, taký tím ah, okay. mm -hmm. Baltimore Ravens, tak napísal o nich, lebo on je taký šéf nejakého toho, toho na Slovensku združenia, tak mu uh, z Ameriky napísali, že wow, akú knižku si ty o nás. Čiže on sa úplne hecol, ale vieš čo, ja som v tomto bordelman ja, si, ja by som si jeden deň sadla, ako keď diplomóku sme písali, nie? Že vlastne ja som zistila, že ja som to vždy na, ja som to nakoniec napísal za dva dní, keď mm -hmm. už som si, no ne, No jasné. Pritom predtým som mala milión času, ale ja som, že jej, musím ísť ešte vyvešať prádlo, alebo musím to, alebo musím hento, že sa zadžubávaš doma a potom v konečnom dôsledku to napíšeš za 25 hodín tak. a máš to. Ale ľudia sú, že wow, keď dokážeš za 25 hodín napísať, že prečo nemáš 60 kníh ročne? Čo by napísala za rok, vieš, ano, no. nič, A ty iba, že to isté, to je lebo som mal tých 60, ne? E. Čiže ja by som sa, keby som mal taký otvorený, jak tí spisovateľia, že jej, tak ja som si začala prvú knižku len tak písať, že uh -huh, ja keby som nemala deadline, tak to nenapíšem nikdy. No jasné. No. Takže áno, orálny, väčši, asi mám všetko orálny príjem. príjem. Ale to aj vy, nie? Áno, samozrejme. Ja aj píšem. Áno, áno, vy ste aj takto... Ja veľmi málo píšem. Ja som, ja som zlý písateľ. A na to, koľko by som mal písať. Ale hej, no, to je... Tá, vieš, a toto je, to, toto je tá sranda vlastne, že my ani nevieme, ako sa to vyvinie a neviem, že... Či to vôbec niekedy má zmysel ako keby dopredu schémovať a, a, a rozmýšľať mm -hmm. a tak, mm -hmm. keď zrazu potom príde tiež presne, že nechcete tancovať z a zrazu zisti, že, že si obľúbený tanečník národa. Inak to... vidíš. No. Ale akože tancovala by som. Až to sa mi trácem. páči. A Rada páči tancuješ. Sa mi to? Áno. Podľa mňa aj vy by ste išli, keby vás oslovili. Určite. Ja by som bol najlepší. no Extrémne smiešný. Áno. Extrémne smiešný. Vypadol by som pravdepodobne ako prvý. Ale nikdy nie, ale napríklad v Čechách, ale v Čechách ja veľmi rada to sledujem túto šovku aj v Čechách. A tam raz bol tiež jeden tento stand-up komik a on bol nejaký druhý. Ako sa on volá? Hm? Vy budete vedieť. Tiež Mie je blondiak. Myslím, že bol chvíľku aj manžel Ivy Pazderkovej. A bože, ako sa volá. A tiež robí takéto vtipné. A je taký... Taký ťučko? Taký ťučko. Ťučko. Mhm. Uh -huh. Ježiš, áno, videl som teraz plaga. Dnes pomeniem si na No, tak, tak, Jeden z tých judico. väčších. Áno. Čo mu už má sám normálne šovky. Ja ho áno. mám pred očami, presne viem, ak vyzerá ani za bas. No, to v divadle u hasi, čo má plagať na šovk v roku áno. 2015. Áno. No, a on akože extrémne vyzerá ako taký ťučko a on sa predstav si uh, umiestnil na nejakom druhom mieste. Lukáš Lebo... Pavlásek. Lukáš áno. Pavlásek, bože ja, ve, ty ja si chodiaca mal... encyklopédia. Plíhal som, Go. mal hlavne, nie je plíhal, je úplne niekto iný. vyzerá vyzerá veľmi plíhalo. Áno, tak tento proste, tento týpek. Ja by som bol veľmi smiešný. No. Ja, smiešný, nevtipný. A ešte smiešný, k tomu smiešný, ja benefit by to malo, viete, aký úplne by ste sa vysekali podľa mňa za tie 4 mesiace, čo sa tam trénuje. Tak ale my by sme vypadli v prvom kole, čiže... Toto je, ty máš presne tie predstavy, ale však, to je 6 mesiacov Survivor, po týždni by som bol doma. Ale počúvaj. Po týždni vypadli v prvom kole, kde vieš ako bol Survivor, kakať, ty, by si horšie skončil. Ty by si nebol doma. Oni tí, čo vypadli, tam boli na hoteli celý ten čas až do finále. čiže ty by si bol, že 3 mesiace na hoteli all inclusive. Ty by si zavradil. Dvakrát také, ty Ale pozor. A že nemal si ty schudať. Ale v Let's začínaš 3 mesiace tréningmi, takže to Ti niečo dám Tam sa tomu nevyhneš. A to už aj platia? Myslím si. Tak to hovoril junior, že normálne, kamo, 3-4 mesiace najskôr je ticho a len robíš a že hodiny strašné týždenne. Mm. Hodiny. Mm. Nie, nie proste, že... Koľko hovoril, že mal nejakých 12 hodín tréningov? No normálne, jak proste my na škole. Brutál. To, proste, gl... to ti členkami po týždni, by som Môj bol zlatý. v nemocnici. Akože verím tomu, <laughs> že... Nikto mi minule rozprával... Vy dal na Bekima na vozičku celý čas, alebo niečo. ne, <laughs> určite by sa to dalo vyriešiť. Môj zlatý. S choditkom. Inak to už by bol aký level, keby ma zavolali, že... že Poď to tam, je tá na... vec, že bola by to tancovacia súťaž, alebo súťaž mechanikov. To sú tie... <tým> <Yeah>. To sú... konštruktérov, <tým> <tým> hej? Toto, to, to sú moje dve základné otázky. Myslíš, že by, by dostal je... niekto aj za Hanzelovej popetky, tam vieš, nám vieš, len že za len Za 4,5 sekundy mu vymenili gumie. To je 10 bodov, nedostaneš 10 bodov, becky ma tým. 10. Mm -hmm. Prejazd boxami. No, okay. Inak vidíš, ale akože si myslím z, take, z takej, tej diskriminačnej tejto, že, že je to na mieste, nie? Aby ho oslovili. To je podľa mňa diskriminujúce voči nemu, lebo nevie chodiť ani tancovať. Ja neviem. Tancovať vie. Mo, Není to diskriminačné, pokiaľ sa urobí show vozičkárov, o to, kto najlepšie vo tancuje na vozičku. Ale no hodiť vozička. chlapa medzi proste normálne ľudí, ktorí vedia tancovať, Príde mne diskriminačné. Ale predstav lebo... si, že na najdrane v sobotu bol. Bol? Bol. A bežal? Aj dokonca taký Maroš, čo chodí pravidelne na Red Bull, to je, ano. že tých 400 metrov vyjdeš tým mostíkom. To bolo teraz nedávno. Áno, to ja tam moderujem, tak to je taký Maroš, ktorý nemá jednu nohu. Áno. A on vyjde, a ešte podotýkam, tento ročník nám brutálne lialo. Ešte 10 minút predtým, než sa štartovalo, tak bola brutálna búrka v Tatrach. A on s tými dvoma barlami vyjde proste najstrmší mostík na Slovensku a, a nič. A dobre. A on si ide proste, to? že vraj ide na pol do Košic, takže sa tam vidíme. Chápeš no a to, to, to? No, to, je, presne to, ale ve, že preto, preto, existuje paraolimpiáda. Aby ľudia mali spoločné áno. šance rovnaké. Áno, áno Lebo to áno. je proste insane. Sa A je to aj, že nemile, na, na, ako keby dušu toho človeka, podľa mňa. Veš, že tá paralympiada, ty máš tú šancu, je sú tam tie kategórie. Čak my sme tu mali slepú lyžiarku ako hostku. To je neuveriteľná. Baba. To je inak neuveriteľné. Vieš ona, si ide, ona ide, že 70 km za hodinu. Pff, po, aj aj A dôveruješ tomu, čo ťa naviguje, to že? To je insane. Normálne, že to by som nedal v živote. To by som ja. nedal. A o, normálne, že to som prvýkrát sme sa dozvedeli, že tie paralympiády a tieto všetky veci, aké to zložité. To nemáš len, že okej, okay, všetci postihnutí lyžujte. <laughs> nie, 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 to je proste... Tam je 30 kategórií. Ty vole. S takým percentom postihnutí, s takým proste, to je, že... Veľmi, z jednej strany buď citlivo, z druhej necitlivo, ale urobené presne ako keby na to, aby, aby mali všetci viac menej rovnaké šance. Uh -huh. Ako toto sú pre mňa neuveriteľné veci. To je insane, čo si. A tiež sa rozpráva sa tu s tebou, akéby, že to robí každý normálne. Uh -huh. Že však uh -huh. ty, keď ideš tiež stovkou dole po dole s váhom a ťa... <laughs> hej, povedz mi viac, naposledy sme boli v Bruchtensteine a toto som robil. <laughs> presne takto som išiel. Áno. <laughs> Ešte som žene kričala, aha, bez rúk! Čo, si insane? Nikto to nerobí, baví. To, to, to je pre mňa, Lebo si insane. Mm -hmm. jo, no. Ja neližujem vôbec. Prečo? Neviem. Nevieš lyžovať? Neviem lyžovať, nenávšte. Počkaj, ale bol si, bol si dvakrát na lyžiarských v rámci školy? Mm, Pamätáš si taj, aspoň taj, jeden? Tomu... Počkaj, ale ty, ty si aj študoval v Rúžomberku, čiže ty si... Akývame? Na katolíckej sme nemali. Ja som statier. <laughs> Ty si statier. Ja som to originál Tatranec. Tatranské matliary. No, a neviem po... lyžovať. Ani korčulovať sa neviem. Jej, tak uh, teba by mala osloviť nejaká podľa mňa lyžiarská firma. A darovať ti lyže. Ja ťa zoberiem. Alebo si môžeš kúpiť. Kúpiť lyže. Môžeš... Inak áno. Hey no. My sme postihnutí touto dobou, že môžeš si aj kúpiť lyže. Uh, okrem kade, uh, kde budeš otúžovať, tak môžeš mať aj lyže. To, ale neviem, vidia aj na kaďu, aj na lyže teraz. Vieš, ak to bude skončiť v prázdnej, kade budú odložené lyže? Ja, to bude ja som, ten obraz, ja som myslela, že dru, ja druhý extrém, že budeš vlastne holý chodiť na lyžovačky. A lyžovačky, Aha, to vieš? Aha, ne, nepotrebujem kaďu. Presne. A otužovať budeš na svahu. Akože lyžovanie je podľa mňa super. Existujú nejaké no svahy, že proste môžeš tam, že žiadne deti. Ja som teraz, ak sme boli v zoo, chcel, že no zo zoo. A okay. nemusí byť, že akože deň stačil by že jeden deň do mesiaca takže no kids. Že môžeme si ísť my dospeli pozrieť bez toho. Je, že aby, aby ťa tam nerušili. hej, ty. hej, hej mm. že prosím, prosím. Aj tie zvieratá by to ocenili. To mňa, <laughs> Inak toto presne, jak v tých rozprávkach, nie, ti tam vyklopkávajú na tie sklá, tie deti. V mojej prítomnosti nie. Je ty hneď kričíš? Hne, nie, kričím, nie. Vezmem ručku, nie. Akože ani moje deti to nerobia, Nemám lebo ja to neznášam. nie, ja doslova deti. Ja... Nemám žiadny problém chytiť cudzie deti za ruku a povedať nie, toto nemôžeš robiť. Inak ja som si všimla... A keď si v a oni urobí, že čo? Vždy je niekde obrazok, kde je nakreslené. No tak. no, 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 nemôžeš. Inak ja som si všimla, odkedy ja mám deti, že ja viem byť dobrá tiež bič akože na okolo idúce iné deti, ktoré robia bordel. Jasne. Kedy si som mal spoločenskú zodpovednosť, aby ľudia okolo mňa boli múdri, aby som dobre robil, aby, som, aby tá spoločnosť sa niekde posúvala. Teraz sa mi to všetko zúžilo na to, aby môj malý bol. Že celé. inak toto Absolutne presne celé. si hovorí, že. Mne nech sa to zúžilo na to, aby som vychoval z Artura dobrého človeka. Áno, a spokojného tak, tak, a slušného. Že si povie, že uh, nerozumiem rodičov, ktorí by povedali, že Ježiš, to sú smetiari, no tak to nechceš skončiť, také tie trápne hlášky, mm -hmm. že čo? Č a keď sa ti páči jazdiť na smetiarskom aute, vedieť to práca, je kaža iná. V koronavíruse, čo sme nič, keby si nemal ten rožok napečený a tie smeti, tak by sme sa akože potopili v odpadkoch vynesené. Čiže pre mňa je to, že u, čo? Pekné povolanie a nech si každý robiť, čo chce. aké povolanie. Ale buď Nikdy skončiť, Ako ten človek, ktorý hovorí, on je kompredný. Ním, že takto nechce skončiť. Áno, presne toto. toto. Vieš, že si tiež úplne povieš, že tvoja zodpovednosť je, aby tvoje deti neboli úplne chudobné. Mne sa to extrémne zúžilo. Mne no. sa to normálne zúžilo na to, že čo som mal kedysi, že tam je pani nepríjemná na mne v trafike, tak každý deň ju budem sa snažiť prevychovať, alebo suseda je absolútne retardovaná, mm. tak budeme s ňou bojovať, aby sme jej ukázali. Všetko preč. všetko. Preč. všetko. Áno, Mám áno. len jeden cieľ, aby mali proste nevyrastol šikanatora lomeno. E, áno, Ježiši Maria, presne úplne si to trafil šikanátora. Ani samozrejme nechceme šikanovaného, ale šikanátora je úplne že zle. No, šikanovanie akože není až tak zle byť na tom dostávajúcom konci. Naučí to, akože je to... Áno, podľa mňa úplne. každý sme si trošku niečo ja, zažili. Je to správne. A nepísala som o tom slohy, lebo... Tak, ja, je som to správne. Ako no. Ty učíš na konzerve? Ja učím na strednej umeleckej priemyslovke. Inak Toto, to... stredná umelecká priemyslovka. priemyslovka. Tu je od vás o dve ulice. Na... Nevrav. Nevravím, nevravím, ale... Tam všetkými sa... smermi. prosím ťa vysvetli všetkými... mi strednú umeleckú priemyslovku. To sú vlastne... To je škola, <laughs> kde je prosím, pekne dlho, desaťročí, to má históriu v rámci kostýmerstva, maskérov. Že to bola nejaký, nejaká maskérov, šupka. nie? nie Šúbka, šupka, presne, šupka, to je no? ono. A vlastne novodobo tam pribudol masmediálny odbor, lebo všetci chcú byť moderátori a novinári a robiť v telke. A vlastne ja tam učím, ako pekne rozprávať umelecký prejav. Uh -huh. A učí tam napríklad aj veľmi zlatý človek, Igor Adamec, určite ho poznáte, ano, to je kakaovník, kaka, on zasa učí videotvorbu a učí tam dokonca aj veľmi šikovná uh, novinárka z Aktualit, teraz nepoviem jej priezvisko, lebo si to úplne nepamätám, lebo sa nedávno vydávala, ale čiže učia tam akože naozaj, myslím si, že ľudia takí reálne, že z fachu ale čo z tých detí vyrastie, ja úplne neviem. Ale viem, že napríklad naša maskerka v televízii Markiza je od z tej školy Lenka Šošová tam študovala, čiže tam odtiaľ vyšlo neskutočne veľa šikovných ľudí. Mm. Táto masmediálka, e, ako sme sa tu bavili, že na konzervu by si asi dieťa svoje neposlal ne. ako strednú školu. Neviem, či by som niekoho zo svojich detí úplne posielala, že chod na mediálku, lebo ak sa to tam v tebe, lebo akože to, že jej páči sa mi to, lebo je to v telke, ten človek, uh, to by sa mi páčilo, ale akože ak to v sebe nemáš, tak akože vyjdeš z tej školy asi nula, vieš, že v zmysle, že čo no, s tým? Možno v sebe nájdeš ten, to čaro pre to video, napríklad prank našeho prestrihanie, pretočenie. To vieš, je pravda, že, akože naozaj... Vieš tam nájsť toho veľa? Áno, uh, má to rôzne tieto, ak sa niečo za tie 4 roky... Uh, Myslím si, že z teba vy inklinuje, tak presne môžeš mať široké zameranie a myslím si, že tak 90% tam mám šikovných. Okay. Že môžu byť novinári, uh, presne takýto strihači. A všetci chcú byť youtuberi, tak toto sme ako dokonalý Inak. odbor pre Ale YouTuberov. to mi vy vysvetlíte, ja som úplne v tomto stará škola, že čo je vlastne, že si youtuber, že čo dávaš návod na čo. Pre mňa je to taký ten človek návodov, že poďme si dnes ukázať, ako sa namaluješ s týmto, alebo ako si postavíš Lego, tak. alebo toto. Tvoríš hociaký kreatívny obsah na... a môže byť aj nekreatívny, môžeš streamovať hru, ako sa hrajkaš, Aha. len tvoríš obsah na internete, ktorý má toľko sledovateľov, že tak ti to môžeme, dokážeš môžeme peniaze. si povedať napríklad MrBeast. Momentálne je ku dnešnému dňu absolútne najúspešnejší youtuber na 100 miliónov odberateľov na kanál. Wow. Každé video, ktoré dá von má že 200 miliónov videí. A ukazuje tam čo? Uh, jeho videá sú doslova Fuf, uh, dali sme človeka každého veku každého veku od jedného roku mm -hmm. po 102 či koľko našli súťažiť v obrovskej hale o 7 miliónov dolarov. Wow. Te teraz myslím vyšlo video, že wow. Dal. Po postavil Lamborghini a typkovi dal za úlohu, že musí postaviť akékoľvek cestiny za akýkoľvek peniaz, peniažný obnos, aký chce, dal mu kreditku. Ale, a, ale, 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 ale musí to odolať trom tankom. Áno, áno. Alebo robil také, že vlastne zaparkoval auto pred obchodák, zavolal štyroch náhodných okoloidúcich, povedal, položte ruku na auto, ten, kto posledný dá ruku preč, že je to jeho auto. A reálne to aj spravil. Ale on má na budžeta takéto veci. Takže... Ale, ale, nemal. Je, ale je nemá. halus, že on Postupne to robí odjak živá. Áno, áno, no, lebo jeho prvé úspešné video bolo, že dal bezdomovcovi 10 tisíc dolárov. Čože? A to, a odtedy proste rozdáva peniaze. Videách. Ale Tomáš, krásen. to je naozaj, že to je najúspešnejší youtuber, ktorý kedy v histórii hmm. bol. Potom napríklad sú aj také veci, že teraz veľmi je v boome taký uh, volá sa to, že dead teach alebo tak. Mm -hmm. Krásna story. Uh, Typkovi v 14 rokoch odišiel otec mm -hmm. zo života, odišiel preč. Týpek má teraz nejakých 55 a točí videá všetko, čo ťa mal tvoj otec naučiť. Mm? To je ale pekné. Ale všetko. Šnurovanie, topánok, holenie, hoci čo, čo proste si predstavíš, že je v kategórii, že toto by ťa za 30 rokov tvojho života naučil otec, tak má na to chlap proste video. Wow. Je to strašne super. Ako to, to, sa mi páči, keď niekto to má premyslené. No, že nie, že si sadne a no, že teraz nudím sa, chcem veľa love. Môj obľúbený youtuber je typek, ktorý robí somelierský kanál na cigary. A to je celkom uchylačina. Wow. Lebo do sova chlap príde, dá pred kameru, robí to veľmi šitne. Má, jednu kameru je zrnitá, nemá pozadie. Je to, že fakt, že je trošičku cringe. Ukáže cigaru, ukáže obal, povie za koľko ho kúpil, povie z z akých svahov, kde sa čo pestovalo, otvorí, zhodnotí, odsekne konček, zhodnotí, zapáli, povie ako chutí na začiatku mm -hmm. a potom je 30 minút ticho a nechá si záber, nechá si záber, ako sám sedí, fajčí, keď Áno. sa dostane do prvej tretiny, tak ide OK. Čiže prvú tretinu by som zhodnotil takto, a takto, výborný finish, uvidíme, čo, čo to bude v polke. A zase, že pol hodinu yes. ticho. Yes, čiže on ti hodinu, akože si fajči cigaru a rozpráva ti? Nie, je potichu. Doslova, že je sám za so svojimi myšlenkami, takto to džunga a keď nadejde čas, aby povedal niečo, tak povie. Ale hovorí po prvej tretine, v prvej polke a, a finish cigary. Jasne, má doslova len tri talking points počas cigary, ktorá má, že po hodinu dvať. A tie, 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 to, čo hovorí, sú už na minuty. A ináč sa pozrieš na chlapa, ako je zamyslený a fakt si vychutnáva mh, tú cigaru. Yes. Popiť. To je, že normálne, že... A ja som, a pritom, že ja som si myslel, že budem si to púšťať na spanie alebo tak, a ano. nedá sa. Ty normálne zostaneš fascinovaný. <laughs> Kúkať na typka. Typek je niekde, že v Arizone vždy má za sebou také tie dve tiki torčis, také tie, tie, proste úplne, že, vidno je v takom tej havajskej košeli, strašne obezný, taký proste, že je takto a len si vychutnáva a je to proste, že není to žiadny expert, není mm -hmm. to nič, je to obyčajný proste týpek, ktorý všetky svoje peniaze investuje do cigár. To je brutálne. A len tak sa natáča pri tom, keby náhodou niekto chcel nejakú referenciu na to, či si môže kúpiť túto alebo túto Toto je brutálne. Ale vidíš. A takže. je to youtuber. Je to proste, je, by all means, je to youtuber. Nemôže na to povedať Xplos, žiadny z týchto content makerov, nič. Lebo na youtube a má viacej videnia ako oni. Uh -huh. Ja ešte viem, že je v Čechách jeden taký, že Kazma. Áno, áno ten vlastne robí také čudné veci, také šokujúce, nie? Ale on nie je už že youtuber. Aha. On je skôr viac už, teraz by som povedal. On mal vlastnú šovku, z YouTube ju presunul na ten seznam. Mm -hmm. a, a, tam bol dlho One Man Show a tiež to bol rozhovor, ono to začalo ako rozhovor s nejakým známym človekom, taký vtipný. Mm -hmm. Prerastlo to v tú skrytú kameru. Áno, áno, a teraz áno. v podstate po, posledné dva týždne, tri týždne má svoj vlastný film v kinách. Áno, kde potom máš hľadať nejaký poklad alebo volačo. Uh -huh. Tak toto s mojím mozgom a s mojou touto nejakou kapacitou to Ale by... Ale napríklad nebyl, Justin som Bieber začal by. ako youtuber. Kto? Justin Bieber si hral na gitare a nahrával sa na YouTube. Je on takto začínal? No. To je neuveriteľné. Aj Bob Barham, jeden z najväčších talentov komédie posledných 50 rokov, začínal ako srandista na YouTube. Yes. Veľmi mladý chalan, extrémne dobrý, mal veľmi dobrý špeciál. A stal sa tak, ako keby uznávaný medzi starou elitou, mm -hmm. že naposledy Chris Rockový režiroval stand-up špeciál. Prosím? Mm. Že fakt 60-ročnému Chris Rockový, čo je hollywoodska megastar, mm -hmm. tak 27-ročný, bol barhem bol, že dobre, ale toto teraz nedaj teraz, save si to, daj to potom. Wow. Jo, jo. A vy mi napríklad povedzte, vy čo tomu rozumiete týmto všetkým uh, vtipom na pódiach tak to, keď dal Will Smith facku Chris Rockovi, to bolo sehrané? Alebo nie, to... nie, nie bolo to naozaj snad. Naozaj? A Chris Rock sa k tomu vyjadril veľmi krásne, podľa mňa v tom poslednom špeciáli. Selective Outrage sa volá. Uh, kúpil to Netflix, sa mi zdá. Pozitú. a normálne je to akože... Tam krásne. Všetko... A začína to práve že tým, že čaute, že som Chris Rock, viem všetko presne, čo sa stalo, vyjadrím sa k tomu, a išiel špeciál a už sa išiel a k tomu sa a nechal si to na posledných 10 minút. Wow, tak dobre, to mm -hmm. si pozrie. Je to veľmi krásne. A on je vo vašich očiach odborníkov, že výborný? Chris Rock? Tak je to. OG, to je to, že... Teraz mal slabé tamburín, sa mi nepačil, To je ten, čo režiroval Bobarem. <laughs> tak tamburín sa mi vôbec nepačil špeciál. Ale tento Selective Outrage mne osobne sa veľmi páči. Mm -hmm. Napríklad viem, že Trendy mu sa nepáči a ešte zo pár ľudí malo nejak Citron malý výhrady, ale mne osobne sa veľmi, veľmi, veľmi páčil. Ale to je presne tá vec. Proste v tom je, v tom je tá komedy krásna, že niekedy je komedy veľmi podobná pesničkám. Že ty síce hovoríš veci, ktoré sú strašne jasné. Mm -hmm. Stretla som ho na moste a už potom nikdy viac. Ale ľudia si tam dosadia svoj, svoj príbeh, svoje veci. On síce hovorí, že stretla, ale ono je to actually o mne. Mm -hmm. Lebo ja som ťa vtedy... A Most je ten týždeň, čo sme mm -hmm, spolu mm -hmm. zažili proste pri Moste Bratislave. A vieš, hoci aká varianta. Áno. A komédia je presne tiež takáto istá. Že ty môžeš kľudne napríklad konkrétne Chris Rock, Môžeš hrať e, tú black card, ktorá funguje v tej komedii, že vlastne e, rasizmus a, mm. a černoši ťaháme za kračí koniec. A je to v podstate super zábavné v 80 rokoch, je to super zábavné v 90 mm. rokoch, ale keď to vyťahneš e, dva týždne po protestoch Black Lives Matter, tak to má zrazu inú silu. Mm. Je to zrazu, každý si na to nalepí to svoje. On to robí za nás. Týmto vtipom myslel niečo úplne iné. A proste toto všetko. Čiže to je tiež ako keby obeď toho, že mne osobne sa Chris Rock veľmi páči tým, ako si počkal po tej facke, ako si dal čas. Mm -hmm. U Áno, on bol úplne ticho. Jo, no, no. A potom si počkal celý špeciál a zavraždil posledných 10 minút tak, že v 8 sa musí strašne hambiť. Inak. A hrozne. Akože to, čo mu tam povedal on, oh bože. Každý bol, že bol nejaký slabý, vôbec nebol slabý. Na to, ako v Hollywoode musíš chodiť po špičkách, mm -hmm tak úplne ho že zničil. A oni boli fellas, oni boli kamaráti. Oni boli veľmi dobrí kamaráti. A to teda akože keby, že ty o mne sa tak vyjadruješ, kámo To nebol roast, to nebol roast. On proste normálne na nás zautočil naspäť. Veľmi premyslené, mesiace po, ako si to trénoval pekne v kluboch. A predal to Netflixu za 70 miliónov. To je, veš... To sa tá facka <rý> uh <-huh>. Toto je. <rý> Hej, to je. Aj dve. No, pretrpíš ja... jednu. <rý> akože na jednej strane, napríklad ja som, ja som stále zastanca toho, že proti slovom, slovu sa nesmie bojovať proste pestiami. Áno, jasné. Ale na druhú stranu zase za, akože kvázi zautočím na jeho manželku. Keď, keď, tam, keď boli tie zábery, keď to bolo tak uh, strihnuté, tak keď povedal ten vtip, pozdiel, bola kamera na Vila Smisa, on sa zasmiel. Potom bola kamera Áno. na jeho ženu, a až potom bolo vidno, ako ide na to. Na to a sterič. sme znova pri a pesničkách. Niekedy musíš robiť veci, ktoré nechceš, áno, lebo áno. žena sa na teba pozrela. Zatvárila. Jo. Ale v tomto napríklad, v tomto, v tomto z nás a na Slovensku, podľa mňa mám veľmi jedinečnú možnosť, lebo ja trpím tou chorobou, ktorú má tá Vilova smysová manželka, ja mám tú alopeciu, mám autoimunitnú onú chorobu a vypadávajú mi vlasy a budem plešatý a vôbec sa ma ten vtip nedotkol. Gabo bol brčka rýšavý, chápeš? No dobre, ale ty si normálne len proste chlap. Ale, ja ale mám, tebe to ja mám, pristane. Ja mám tú alopeciu. Ja mám naozaj potvrdnú chorobu, ktorú má tá pani. A nedotklo sa ma to vôbec. Moj no, No, ja som si vôbec nemyslela inak, ale aj na mňa. Nie, na... Ja to mám tu, akože mám... Veď ty máš vlasov a vlasov. Ja mám tak? strašne veľa a navždy budem mať. Ale mám tu pás vlasov v strede hlavy, kde proste mi to vypadáva a buď sa to bude zväčšovať alebo nie. Je to autoimunitné. Je taký reverzný pankač. Áno. Áno. Je to, to autoimunitné ochorenie, ktoré je na stráve a píše mi na všetko toto. Hej. Kebyže prestaneme z mlečné výrobky, tak by som to možno nemal. Ale takisto by som nemal život. Takže... <laughs> Len dneska ja som mal, že pol litra ženčice som vypil dneska ráno. Hneď na šupu. Ti dobre urobilo. Ženčica je výborná. Snažím sa, vieš, Arturovi už som dal. Mňa ale to sú úplne zázračné veci. A kde kupuješ v Bratislave žinčicu? Nehoď, že ma... vieme. Aha, okay. ma... Dobre, nič som nepovedal. <laughs> je to super. Zal sa strašne dobre brzdí, borovička. Áno. <laughs> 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 som ma Peťar naučil, no. Wow. Ale, ale to Borovička a brzdi ženčicu. Keď nemáš žinčicu, taký kyslé mlieko. Ale vedia, akože malo, tak podľa mňa to je také, že ti dobre urobí tá mikroflóra. Takže ja si áno. Aj tá borovička. Ja si predstavím, že sa ti spraví nejaká burata v bruchu brutálna, že sa to vyzráža. Ja, ja, potom, že... No. Že vykakáš tvárohový šúlok, alebo niečo. No. A to možno vy... Áno. Hm. Ako vieš, aj cviklu vieš, keď vykakáš. Aj kukuricu. V podstate vždy vykákaš tvárohový šúlok, len nie farby. Hm. No, <laughs> je, hey. ale krásne sme sa preklinuli aj k tomuto, že čo je no, ale veš, von. no ale toto je presne tá vec ja by som mu tú facku nedal. Ani ja. Považujem to za proste vík. Je to presne, ako hovoril Frank. Je to, je to slabé vždy na nejaké slova robiť fyzické násilie, lebo to zaprvé sám seba určíš na to, že nemáš dostatočne silné slova. Ale hlavne akože prečo to až takto prehrotiš, no tak si to vybavíš potom, nie? Ale ja neviem. Hej, ale rok to vyhral. No. Takže to je fakt, to je že 50 miliónová facka. Minimálne. To Inak. je killer. To je absolútny killer. Musíme končiť. Prečo? Pretože bude veľa hodín. Ježiš Mária, mám svokrát co dve hodiny doma. A čo povieme na konci? Aby skončilo parkovanie asi 7 Počkaj? hodín. Počkaj. Do... do 7. No, tak to máš akurát, tak presne. Tak, tak no, ešte, kým sa vycíkame, odfotíme a všetko, tak... A my sa aj fotiť budeme? Franky na tom trvá vždy. Aj, no aj, vždycky musíme. Dobre, povedz niečo nakoniec s ľudkom. Povedzme, ja? Ako... Áno, však si pani učiteľka. Povedz niečo ľudkom. Viete čo? <laughs> <laughs> Dobre. Ja po... Nesmíš sa. Ja poviem, Tycho. ale ja vyzniem akože trapne. Že majme sa radi, buďme na seba milí, usmievaví. Uh, raz povedal Vladko Kobielský, že buďme vďační, že robíme prácu, ktorá nás baví, že sa stretávame s ľuďmi, ktorí sú fajn a, a na plaž ešte bude času dosť. Takže prosím vás, nehrote. Áno, ja som... nie je každý deň nedela. Napríklad dnes je pondelok a je ešte lepší, ako bola včerajšia nedela, pretože som tu. Ale proste ja neviem. Ja som že... počul, že na pláž bude času dosť. <laughs> aj na pláž? Možno. In. <laughs> Čo si, veď zlaté piesky sú tu za rohom. <laughs> Teraz pracujeme s ľuďmi a na pláž bude času dosť. <laughs> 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 to bola Nebý... výzva na otužovanie. <gül> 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 to je výzva na otužovanie. Vás beriem. Môžeme ísť hoci kam, aj do sudu, ale aj s týmto ferkom, lebo on je super. A... Ja neviem, že a proste tak um, vychovávajme z tých detí, a nemusia byť naše slušných ľudí, buďme príkladom a neminžujme po sociálnych sieťach, v tajných profiloch ďalším ľuďom a podobne. Dávam ti tričko, Hadie kamarád. Bohužiaľ čo? už iba elko, lebo iné nemám, Frank, ešte neobjedná. Budem spať. Spáň, to vôbec Takže... mi nevadí. Ďakujem, had je kamarát, inak to je neuveriteľné, ja som na ňa aj zabudla, on je fakt pokojný. A je kamarát. Ale vieš, ja mám takú kamarátku, Kristýna uh, Slováková, uh -huh. už sa asi aj nevolá Slováková, čo oni majú toho obrovského pitona a ona s ním chodí vystupovať. Ježiš, áno, jasne, z Antágny. Presne. Áno. A ona vždy mi vysvetluje, že lení to je jeden z najpríjemnejších priateľov, ktorý prídeš domov, nemusíš venčiť, to si k tebe, to ťa obíme a prosto, to je prosto super tvor. Chápeš, že jemu stačí na to, aby bol šťastný len to, že ty si teplá? Áno. Ty môžeš byť fakt zlý to je naozaj Ty môžeš byť... Prav... Na... Takže vyžaruješ teplo. Ty pokiaľ máš pravda. 37 stupňov, to je všetko, čo on chce. Ty môžeš popri tom takto countryť mačiatka. Ja. Je to jedno. Je Krmý, to úplne jo. jedno. Jo. On je, že máš 37. Nice. Áno, Môžem. úplne áno. Vlastne to ti dá bezmeznú lásku, jo. že vlastne... Vymení za čiže... teplo, no. Čiže my len máme také z hlavy niekde z detstva, že i oj hady, ale pri tom, no. áno. Veď ty, vy, ty máš nejakého živočícha, ešte to mi povedz. Psa. Preto hovorím, že musíme ísť, lebo... Je, ty máš psíčka? Môžem chcieť papať za chvíľu. Dobre, a ty máš tieto a aštery, že? A féry? Kocúra. My nemáme nič okrem detí, ale... To, stačí. To nám stačí zatiaľ. Keď ich je viacej, tak to stačí. Chlapci, inak mi nie je brutálno lebo ja som si myslela, že vy opovrhujete takými uh, tetami. <laughs> a ja vás milujem, že ste... Ale že nie je viac závali. tiet. Ďakujem, práve, že viac tiet potrebujeme. Viac, viac tiet. Viac Dobrých, tiet. veselých tiet. Tak. <laughs> Ďakujem. Iska o neba tu už bola, vieš. <laughs> inak ona je super. Ona vždy, čo? Ona vždy navarí, napríklad v Teleráne chodí lacno navariť a vždy nie po každom hostovi sa všetko zje, ale do 5 oh. minút, keď je Giska oňovanie, niekde mm -hmm. príde variť, sa všetko zje. Ja tu sme ju nechali, že 5 minút samú a reálne nám tu reorganizovala poličky. <laughs> reálne, že to bolo super. Úplne. Ja vám na budúce aj napečiem. Bože, toto je veľmi pekné. Mm -hmm. To kto vymyslel tento merč? Ináč nejaký patrón sa <laughs> tak mám byť no, konkrétny. A hady kamarát, ja, ale urobili to. Hej, hej, ale, ale aj si to by hey, si hey. nepovedal, že títo chlapci si dajú záležiť, a dajú tam aj túto lásku. Ale tak, no, tak, kúpiť ďakujem. si ho môžete na loživčak.com Dovidenia. Ak ešte náhodou možno. To ste máme stále? Yes, ďakujem vám.